Zdáreček čete. Falcons prichádzajú. So Nami, I think they are the real favorites here. Yeah, maybe. Samozrejme, že pôjdeme aj na draft chat. Nenechám si to uísť. Everyone knows that the favorites always struggle to win. What I'm feeling right now is that they might find their comeuppance. It can't be that easy. You can't just win everything all year long and then stroll up to Riyadh. Yeah, whatever. I see that they're the hometown favorites, but I think it goes a little bit deeper than that. Let's welcome their opponents, in fact. Let's bring out Extreme Gaming, WBG! Novým názvom to nejde hypnúť. Xingqiu! Ame, XM, XXS, Xingqiu, and DY coming to the stage right now. And you know what? Ame and Xingqiu didn't even get a chance to defend their Riyadh Masters 2022 championship. This is really the opportunity that they've been waiting for to defend their title from 2 years ago and show that they are China's pride and joy. Captains, place your keys, players, take your seats, and viewers, get ready to enjoy some Dota. Ideme na to, chat! Falcons versus Extreme Gaming nás budú čakať momentálne v upper brackete. Uvidíme, čo nám títo európsky blázni ukážu. Čaká nás Best of the West versus Best of the East, dámy a páni. Čaká nás to najlepšie z Číny versus to najlepšie, čo tu máme z našich končín. A bude to veľké. Tento showdown, ktorý tu predsa len máme, ten by nám mohol ukázať, či Číňania majú ten grasp aj tentokrát nastavený tak dobre, ako by chceli. My už tu predsa len ešte sa samozrejme môžeme pozrieť aj na to, ako tu vyzerá ten krásny, nádherný main panel. Zhovárať sa s vami budem samozrejme počas toho akurát teda ja. Ale vás tu všetkých samozrejme môžem privítať a takisto ako tam na maine. Teraz sa riešia nejaké tie au a nejaké tie predictions. Čo sú vaše predictions, chat? Poďte mi akoby napísať, čo si vy myslíte o tejto ďalšej sérii Falcons versus Extreme Gaming. No, myslím si, že akoby sa zhodneme na tom, že by mali byť Falcony možno favoriti, ale tu ako samozrejme treba počítať s tým, že Ame, Xingqiu, tak ako bolo spomenuté, 2022 vyhrali predsa len ten Riyadh, 2023 to mali predsa len Spiriti, no a teraz 2024, tieto týmy by si to tam chceli samozrejme ísť pekne udefendiť, možno Falcony tu viac menej doma v tom MENA regione, dá sa povedať po novom. Tam by si ako radi ukoristili tento jeden z tých dvoch najväčších turnajov, čo tu za celú Dota sezónu za celý rok máme. Je to práve tento Riyadh Masters, alebo eSports World Cup, ktorý predsa len s tým poriadným price poolom minimálne tých 5 mega, plus ešte ten Club Championship, čo k tomu môžeme akoby celku pripočítať, kde Falcony akoby sú dosť pravdepodobne možný, že to pôjdu ako ten Club vyhrať navyše a tým pádom by tuto náš Oliver mohol mať nejakú tú bonusovú výplatu navíc. Ja ale teraz idem zavrieť balkoník, pretože Fredin už sa teda doopaloval. Rád vidím ten Oliverov úsmev tu na začiatok spolu s Krytom. Nejaké tie joučíky s Awim, ktorý je tam momentálne pod stolom. Ajajaj. Tak čo, chat? Doručí tento náš slovenský harcovník? Už ho tam máme ako jediného. Už tam nie je žiadny český. Jo, chlapec, už tam je len jedno želiesko v ohni. Za celé Česko a Slovensko. No to je tentokrát ten slovenský Oliver Lepko. Olivera som videl takisto, že si jej stihol dať za ten day off aj nejaký free haircut, čo tam dostal. Takže je absolútne spokojný. Už vidíme, že tam chlapci sa pripravujú pomaly na začiatok celého draftu a my sa do toho samozrejme pôjdeme presunúť spolu s nimi. Vás tu všetkých ale krásne vítam, pretože nás čaká tým Falcons versus Weibo Extreme Gaming, kde je predsa len carry matchup Ame versus Skitter.
To si pozrieme každý deň veľmi radi a tu už máme ten odpočet. Tu už sa ideme presunúť rovno do toho needy greedy. Už sa ideme pozrieť na nejaký tučný draftík, ktorý si spolu pekne prebereme chat. Graficky to vyzerá pěkně, nežené, jak se to zloží a rozloží. Tam si myslím, že se jako pohrali s tím velice pěkně. Pojďme ale se teda pozrieť, čo budou ty prvé bany, protože to bude instantně SFK od Falconov. Xtreamovci teda nenechají prejsť očividně Chena Sneakingovi. Toncek tam takisto teda nebude velkokládoidný jako flex pre Kryta, ale hlavně pre Maurina na mid. Je tam stále open, velmi důležitý, jakoby Primal Beast, se kterého Falconi, jakoby to tam často, jakoby teda zhrali. Jo, hravali tam velmi často i toho offlaneového Slarka. Xtreme ho jdu banovat first phase? First phase? Už teraz mají jakoby podle mě iba týmto jako Falconi mírný advantage v tom draftě, protože tam forsnout jakoby ban na toho Slarka jako first phase je fakt zaujímavost. Jo, na druhé straně teda Elder Titan, ještě k tomu Darkseer tam teda přistal od Xtreme, a to je vědmený hrdina, kterého jsem ani na Amarovi pomaly neviděl, a když je to velký metapanáček, to ta Falconom podle mě vyhovuje, že tam zabanovali právě Xtreme-ovci toho Darkseera. No a zostala tam babička bežná, kterou jakoby first pickovali, je tam nějaký Weaver, je tam Sand King, po kterého půjdu nakonec Falconi. Zabanovali takisto aj toho Nixíčka, ktorý je veľmi obľúbený, a teraz otázka, či budú chceť Xtreme odpovedať takouto klasickou buď babičkou, snapfireovskou, jo, môžu si tam zabezpečiť rovno aj nejaký ten jako midový matchup navíc, alebo presne toho Reliable Phoenixa na support, ten takisto veľmi kontestený, zanakádza akoby v 75% akoby tých hrách, či už akoby banned alebo picked. No a bude to teda first pick pre tým Xtreme. Tí za mňa akoby svietia, keď majú veľký teamfight draft a do toho majú samozrejme Ameho na nejakom hard carryčku. To je väčšinou proste tá záležitosť, plus je tam väčšinou ten element, že tam robí bordel Mr. Jinkyu na tej pozícii 4, ktorý je väčšinou taký ten scalujúci akoby core, takisto niekde do toho midgameu, takisto napríklad Weberička hudvinkovského typu by mala byť podľa mňa veľmi kontestený pick, podľa mňa teraz na obi dvoch stranách. Ani si nemyslím, že by to možno mohlo prejsť cez tieto bany, že prvý bude zabanovaný Rubik. A myslím si, že jako velmi rád by si tu Kryt zahral, tu position 4 Weveričku. Podobně ale Xtreme, můžu hrát kludně Phoenix, Weverička, support duo jako k tomu. Well, well, well. Já jsem rozmýšlel, Falconi, co tam teda budu chci zabanovat momentálně, tam aj, takisto je ta snapfireová fakt, která si myslím, že jsou možno najviac obvěz picky, možno tím, že banovali toho Rubika, mi to hovorí, že by chceli piknout Weavera, takisto jako flex buď na pozici 4, alebo přece len to jako flexnout, jo, kludně jakoby hlavně pre Kerryčko, pre mistra Skittera. Jo, takisto je to dobré carry aj do toho Phoenix Eggu, aby to prostě uhytovalo něco skôr. Slardar ban. Falconi úplně absolutně obviesli banujú hrdinou, proti kterým je Weaver slabý. A teraz je otázka, či to Xtreme-ovci jako prečítají a či tam jako by nějaký ten Weaver pristane v banok, protože mně přijde, že Falconi úplně obviesli teraz. Jo, fakt jako chcú jíst po toho Weavera, či už to bude prostě na tu pozici 4, alebo na to carryčko, podle mě pravděpodobnější. Jo, je teraz otázka, či Xtreme chcú hrať proti tomu, či nachystajú ešte niečo iné, alebo to zabanujú, alebo príde možno niečo iné, no, momentálne. To je môj read draftu, kde fakt ako zabanovať Slardara Rubika je tak obvious, jo, že proste zrovna Weaver je panáček, ktorého by to tam absolútne svietilo, takisto tam je možno ešte tá gyroška, a nakonec Timber bude ban. Teraz ako Xtreme-ovci môžu ukradnúť toho Weavera, ale nakonec si ukradnú Primal Beasta. OK. Falconovcom sa tam ale teraz jako naskytuje príležitosť zobrať si kľudne Weavera a babičku k tomu. Za mňa jako snapfireová plus ten Weaver by mohl byť celku dobrý opener. Je tam samozrejme jako stále flex ten Primal, ktorý môže byť aj na offke, ktorý môže byť aj na mide. A zrovna Primal proti tomu midovému Sandovi je matchup, ktorý by sa možno nemusel Maurinovi úplne pozdávať.
No, nakonec je tam prostě ta babička a prostě ten Weaver. Jako volajte má normálně, tyhle, expert na drafty tuto. Jo, a i keď jsem tu není teda většinou jakoby komunitně úplně platený za to, že tu teda robím také to jakoby rozoberanie draftov, tak to bylo úplně absolutně normálně telegraft. Jo, teraz tým pádom, keď tam prišla ta babička, prišiel tam ten Weaver, je tak na 90% jasné, že to bude Kerry Weaver, podľa mňa, ale jako stále tam ten flex žije. Môže to byť kľudne position 5 Snapfireová, môže to byť kľudne offlaneový Amarov Sand King, môže to byť midová Snapfireová, môže to byť position 4 Weaver. Jo, Falconi tam stále môžu absolútne to celé poprehadzovať. Jo, teraz je otázka, čo tam budú chcieť ešte extrémovci jako pikovať k tomu a bude to Sveník. OK. To by mohl, to je samozřejmě stále jakoby trošku flex tým, že aj když je to velmi jako oblíbený Ameho panáček a zrovna dobrý hrdina je kludně do toho Kerry Weavera. Jo, prostě taky ten klasický BKB heavy hitter, jeden z těch lepších, co momentálně v metě máme. Ale může to být samozřejmě kludně position 5. Jo, toto jako Sveníček, který může len s tým Fénixom být jako celku dobré reliable support duo. Jo, do toho ten Primal stále může být open na midě, může být open na ovke. Jo, takže Xtreamovci zatiaľ tiež neukázali toho zas tak moc, obidva týmy sa dosť ako hrajú s, by som povedal, ako dosť s flexami. Teraz to ale Xtreamovci, samozrejme tým štvrtým pikom, ako už musia ako niečím otvoriť. A môžu tam ako pridať ďalší nejaký ako flex ešte navíc. Se týka ako môjho odhadu, ok, bude tam position 5 Jakiro. Takže by to mal byť teda Ameho Sven, confirmed. Jakiro môže byť aj pre Shinkyu na pozíciu 4, toho Fénixa môžu dať kľudne na 5. Tam ako Xtreamovci viac menej tých supportov môžu hodiť, kde sa im to bude hodiť viac. Jo, ale teraz je otázka, čo tam ako vymyslí túto pan Aoi. Jo, pretože ak by to bol, ok, ten, jako je tam stále open napríklad nejaký akože Beastmaster povedzme, alebo niečo podobné, čo ale není pre Falconov vôbec bežná ako vec. Jo, zrovna tým, že nevedia, čo tam ešte bude na ten middle, tak ako stále podľa mňa budú ako otvárať toho Sandoša samotného. Každopádne ako Sand Kinga neviem, či úplne chcú poslať na tú ovku, aj keď zrovna proti Svenovi Jakirovi, alebo Svenovi Fénixovi, jo, by to nemuselo byť úplne nezvládnutelné, ale aj tak si myslím, že pravdepodobne ešte to pristane Maurinovi na mid. Jo, niečo aktívne, ale by tam ako mohlo prísť tým, že Falconi majú teraz zabanovaného toho offlaneového Slarka, ako takú tú ich ako specialitku teraz. Z Amarových panáčkov, jako je tam Razer stále open, keby to chceli hrať jako do toho Svena Legion Commander, ale je tam takisto. Dobre, no tak to bude Legion Commander teda pre Amara. Nie jeden z jeho najhranejších hrdinov, ale takisto už ho hral jeden alebo dvakrát minimálne na tomto turnaji, ja som ho minimálne jedenkrát ako castil. A zrovna toto je presne do draftu, kde iba tie jeho prezdy je teky, tam budú ako dispelovať proste všetky tie engages s nejakými ako tam, you know, stuníkmi, minus ako fire spiritmi, minus attack speedy, nejaké dual brety. Jo, to ako bude celku reliable tool. Do toho zabanovaný teda Viper. Jo, takže Falconi tam chcú akoby fakt zabezpečiť, aby tam nebol možno nejaký úplne brutálny laning ako ničič. A je otázka, či akoby toho Vipera by ako nechceli vidieť na mide, alebo by ho nechceli vidieť úplne na vrchu. Či počítajú s tým, že ten Primal Beast tam bude proste na tej ovke, čo stále akoby linka do Weavera a niečoho, jo. Pretože ono stále môžu Falconi kľudne last picknúť reálne to Kerryčko. Jo, oni ešte kľudne môžu last picknúť Kerry, keby chceli. Ale ako môže to byť ten support, čo je možno akoby viac obvies, že by tam nechali carry toho Weavera, aby mohli hrať ako čo najaktívnejšie. To na Skitterovi veľmi, ale veľmi akoby sedí väčšinou, ak môže dať toho chrobáka, ktorý môže rýchlo od early gameu hneď hrať do tu, hneď rotovať cez tie brány. Ten Sveník, ten predsa len potrebuje čas. No a keď Xtreamovci zabanovali teda sneakingovo Orakla, je pravda, že tam ako najviac telegraft je, že tam chýba ten sneakingov hrdina na pozíciu 5. Jo, nejaký ako základná, nejaká taká CM-ka alebo niečo také by sa tam stále ako vyťahnuť dalo. Je tam stále Enčka open by the way, ktorá mi príde ako takisto celku dobrá minimálne na ten laning, aký proti tomu Primalovi to není úplne ako taká krása veľká. Čo tam ešte pre sneakinga teoreticky ostáva? Môže hrať možno aj nejakú Snapfireovú iba na peťku, jo, vravím. A nakoniec tú Enčku zabanovali, dobre.
Iba jedna série jadro sa vždycky hrá akoby zároveň za ten deň. Teraz akoby tie prvé dni. Ja si myslím, že tam potrebujú ideálne, akože tam majú Falconi proste ten engage duelom, majú tam akoby follow-up jednoducho, majú tam toho senda naskakujúceho. Oni ako nepotrebujú proste niečo, čo by im to tam malo peplne podľa mňa ako engageovať. Oni potrebujú podľa mňa práve túto pre sneakinga. Buď čo, keď to bude CMK, jo, sa im to stále celko ako hodí. Je tam ale stále ten question, či nechcú hrať akoby fakt ako nejaký flex a nechcú hrať ešte, jo, fakt ako hento ako support duo, zobrať tam ešte nejaké keríčko. No, predsa len ten overall last pick majú Xtreme, ak si ako pamätám správne. A myslím, že je tomu tak. Teraz budu mať Falconi ten jeden posledný ban, jeden pick a potom budu Xtreme to celé jako zakončovať. Takže oni tam jako Falconi teraz nemôžu podľa mňa skúšať brať nejaký jako gacha pick. Ja, oni môžu jako teraz zabanovať niečo, čo by im tam fakt jako najviac vadilo. Ja tam jako kľudne by som sa rečidoval nejaké CM-ke jako reálne teraz, jo. Alebo z tých position 5 a do tejto hry. No. Sneakingových hrdinov zase tak moc toho jako fakt neostává. Falconi jako zabanovali Enigmu teda, okej. Okay. No. Jo, teraz mají posledných pár sekund, aby nám tam teda vymysleli ten last pick. A ukázali nám, či to bude teda ta snapfireová prekryta, čo bývá bežné. A... Volajte ma God Gamer! CMka na last pick! Je to tam sneaking! Bude mať túto svoju blondínu. A ten draftík som normálne prečítal. Ako absolútny pán. Jo? Tu teda Xtreme, ale teraz potrebujú vymysleť last pick, kde oni samozrejme môžu sa zahrať s tým Primalom, môžu ho poslať na mid, môžu ho poslať na ovku. Shinkyu je usmiatý. Jo, ten už či bude hrať Jakira alebo Fénixa, tam je to ako celku jedno, ale otázka, čo tam teraz idú ako vyťahnuť pre... Podľa mňa Xema na mid by ako mohol byť teraz už akoby proti jasne piknutému Sendovi na mid nejaký matchup, sú tam nejaký taký tí Embrovia, Spiriti, nejaký Storm teoreticky. Storm Spirit mi príde, že by sa tam ako... Ja neviem, prečo nekomentujem tie drafty akoby častejšie, ako A ak niekto, ty vole, moje kvality tuto s čítaním hry náhodou ako nechápe, tak tu ich ako... To bol normálne draft, ktorý som tu bude prečítal jak otvorenú knižku, jak šlabikár. Dobre no. To je ako dobrý matchup pre Xema na mid. Čo predsa len ako proti tomu midovému jeho Sand Kingovi. Tam ako nebude podľa mňa Maurin úplne ťahať za ten dlhší koniec, aj keď by som ako nepodceňoval ten moment, že kým tam ten Storm nemá šestku, tam ako ten Sand King môže ako urúbať celku mordy, ako tam niekde vychytá proste chvíľku nepripraveného. Zrovna Xem je ale midlaner, ktorý si ako väčšinou stráži first bloody. A Maurin je väčšinou ten, ktorý ako skúša tam ako niekedy living on the edge záležitosti, takže si myslím, že na tom ide by sme mohli možno vidieť nejakú tú poriadnu tučnú mordu bombu. Tomu, ale predsa len uvidíme teda klasiku vo forme skitterovského vývra. A myslím, že tento slovenský chrobáčik, ten nám to tu pôjde teraz celé ukázať. S tým ukradnutým Primal Beastom, teamfightom cez Jakira Fénixa do toho naskakovací Storm. Xtreme-ovci majú ale veľmi nebezpečný line-up. Jo, na to môže byť zraniteľný ten Beaver, na to môže byť zraniteľná tá babička, na to môže byť zraniteľný každý. Legion bude môcť dobre si cez nejakými tými prezdy attackmi, možno duelmi, setupovať niečo poriadne. Ale myslím si, že Xtreme-ovci majú jednoduchšiu túto Dotu dvojku. Teda minimálne, čo sa týka draftu, majú to podľa mňa akoby o niečo jednoduchšie na zahranie. Tu už vidíme obidva tie týmy prichystané. Vyzerá, že audience si myslí, že 90% z ľudí tam si myslí, že to vyhrá. Za mňa draft akoby tentokrát, aj keď som ho teda prečítal plne, Xtreme-ovci vôbec nemajú nejak ako... nehrateľný alebo niečo. Teraz tam Aue ešte niečo pekné pošuškal dokonca Skitterovi. Niečo ako znič to a budú brinzové halušky. Oh boy. Ten audience sa myslí Twitch a tom jakoby tak a srážku tam. Tam sa nemyslí jakoby ten audience, čo tam sedí. Tam jako audience bude jednoznačne fandiť Falconom, ako sme už počuli. My stále ideme presunúť pekne in-game. Ladies and gentlemen,
Vítam vás tu pekne krásne na pokračovaní dnešného playoff. Vítam vás tu na ďalšej BO3. Na tom veľkom. Na tom, čo sme chceli vidieť. Chceme tu vidieť playoff, chceme tu vidieť nejakú tú poriadnu do tú dvojku a hlavne chceme vidieť tie najsilnejšie týmy sveta. Tentokrát uvidíme ten najsilnejší tým from the West. Team Falcons proti týmu The Best of the East. Extreme Gaming, ktorý je tentokrát na XXS-ovom Primelove. Musím akoby u nich teda povedať, že na tomto turnaji hlavne tie hry extrémne ťahal, ale brutálne ťahal práve XXS na offlinkách. Jo, tento tu fakt ako podľa mňa obávaný offlaner. Už si tam dokonca zobral nejaké tie bonusové XP na začiatok, už tam rovno našli aj tu jednu Deep Wardu od Falconov. Jo, ja som ale osobne pomaly ako kryta na tej babičke ani nevidel prehrať, jo, a Marana Legionovi, to už je trošku ako iná záležitosť, o ktorej sa teda môžeme pobaviť, uvidíme teda, ale ako hlavne Amar, podľa mňa ustojí ten early game, za mňa ten Sven s tým malým damageom na začiatku, tam bude mať podľa mňa dosť intenzívny problém proti Amarovi to tam ako nejak ulásitovať, myslím si, že akoby kľudne tých prvých ako 5 minút by mal mať ten Legion možno o dosť viac, je tam akoby síce povedzme akoby jo, ten support, ktorý pomôže, je tam práve ten Fénix na pozíciu 5, ktorý by tam tomu Legionovi mohol robiť zo pár problémov, ale myslím si, že Amar by mal mať viac ako AM dole. No, čo sa týka midu, by tam ale mal mať možno ten Stormage, nejaký ten advantage. A čo sa týka vrchu, tam je predsa len Jakiro plus Primal Beast. Tiež nie je úplne príjemná linka, čo je ani pre toho Vivra, hlavne pre tú CM-ku. Ako tam realisticky sneaking s tou CM-kou. Podľa mňa za túto hru zo pár smrtí vyfarmí. Počkať, ale Viva ide farmiť tie smrte rovno hneď straight up. Kryt mu to tam s tým Lil Shredderom, ale teda vyšredil. No, First Blood z toho síce zatiaľ nebude krytu, ale dobre, teda minimálne môže vyblokovať ten Easy Cam. DY nemá ako momentálne o to ísť bojovať, má tam síce pripravenú tú salvu na to, aby tam bol full HP a pokračoval. Ja, zvedavý, ale ako tu AME zvládne teda predsa len s tým early low damageom z toho facetu ulázitovanie Amara. Ja, ten momentálne si tam absolútne bude štýlovať na AMEho, si myslím. Jo, momentálne vyzerá, že na mide nebude mať ani Maureen problém úplne s tým Xemovským Stormom. Ten, že tam môže akoby s tou static slideou iba posielať tie remnanty z diaľky. Ten matchup by mal byť o niečo príjemnejší, ale Maureen to upravil. On nakonec tam zobral Sandstormu a nejde úplne taký ten klasický only Stinger Burrow Strike build, ktorý sme tu videli teda nedávno aj od Topsoniča viac menej. Tentokrát to bude rovno na Sandstorma a mne osobne sa extrémne páči, jak na tom mide. Je to veľmi proste diverzifikované, čo sa týka tých buildov. A je tam proste jasne vidieť, že sa tam dá hrať ako teoreticky všetko, dá sa to zahrať trošičku ináč. Zatiaľ teda dole AME 6 creepov proti 7, zatiaľ ustáva popravde tie prvé podľa mňa dôležité 2 minúty, keď tam bude mať aspoň nejakú tú Vandu Bracer belt. Je ten základ, pretože on fakt ako trpí, jo, early na to, aby ste to s tým Svenom dokázali nejak polásitovať. Aj keď AMEho nemôžeme teda úplne podceňovať, čo sa týka farm speedu. Je to možno z tých najsilnejších keríček práve ten, ktorý vie vyťahnuť proste potom. Aj keď tá linka nevyzerá najlepšie, proste absolútne najlepší farming pattern na kosada. Už sa tam tie denáje ale predsa len budú spočítavať. Jo, kryt za Marom zatiaľ spokojný, ako toto teda bude prebiehať. Jo, isto Oliver to tam môže minimálne Jinkyovi aspoň trošku jako vysvetľovať, tam predsa len tí supporti na vrchu sú tí, ktorí budú podľa mňa tí hlavní ohlodávaní. Jo, dostať sa úplne k tomu Weaverovi, tam nebudú mať úplne zase tak easy, keď ten Primal tam nabehnúť samozrejme môže, tie early levely, keď tam ešte sú kuči na dlhom cooldowne, to viable môže byť, pekný denial od DY. A Mar si myslí, že bude ten najväčší last hitting boy na svete. Zatiaľ mu to tam ale DY celku pekne dáva zožrať sneaking, takisto na vrchu nejaké tie 3 denáje s CM-kou. No to XM vyzerá, že fakt ako aj keď traduje even proti Maureenovi, ten absolútne nemá problém. Ten si tam kúpil dokonca, ak sa nemýlim, tú svoju sentrinu, len aby proste vedel, že tam nebude na ňoho vision. A hrá tam takú starú, dobrú taktiku s tým sendom, nejbo tam môže stáť v tom sandstorme. Jo, ničí tam jednu wave za druhou, ten stormage tam síce bude, povedme, even tradiť pod tou vežou. No, no ale otázka bude samozrejme po šestke a ešte možno pred ňou s nejakou tou šestkovou powernou. Čo sa tam začne za rotácie? Jo, kryt, aj keď s babičkou to nie je úplne typický genkovací panáček, jo, není to úplne ten jeho, čo je nejaký genkovací erdspiriteček alebo niečo z týchto končín. No, medzi tým teda ďalej nám bude pokračuje akurát easy trade-off,
Čo jako Mallorynovi podle mě vyhovuje na to, že Falconi pikli toho Senda na first pick. Tak ani ten midový jako last pick matchup není zas tak nezničitelný. Je tam samozřejmě ta záležitost, že ho tam potom budu moc naskakovat Jinkyu. Takisto jde teda pěkně ukradnout tu vrchnu Voltronu, takže budu mít obě dvě. Mallorin tam nebude mít teda úplně refill momentálně. Jo, zatím čaká to a teda ťahá ale za kratší koniec. Jsou dva kóry od jednoznačně Xtreme. Jo, ten Sven plus ten Primal Beast, tam jsou prostě pomaly od 10 creepov pozadu. A i když ten mid je even, tak viac menej na tých sidelinkách, tam máme už teraz, povedme, nějaký ten 10 creep advantage pre obě dva tie kóry, aj Amara, aj Skittera. Mallorin už rovno XM-ovi dává fakt dosť zožrať, keď sa tam na tej wave na chvilku objaví. Každopádně před 5 minutou jsme tu ještě se nedostali k žádnému velkému first bloodu. Zatím se tu bude velmi intenzivně akorát relaxovat. Vyzerá, že tu Oliver so sneakingom už si tu nachystali dokonce i takovou nenápadnou defenzívnu Vardenzi. To je celku risky, keďže se tam jako často objavuje Sentryna na to, aby se to tam devardilo. Víme, či to ale bude stačit. No, nám jde o veľa väčší power spike, bude predsa len pre XM, jakmile bude mať ball lightning a pred tým epicentrom, jako je to celku jasné. Tam skúša sice Mallorin jako fakt prešrovať a nedáva tomu Stormovi, nám jde teda vôbec málo XM, tam bojuje, čo sa dá. No, to je Sandstormy tu, ale možno nebude tak easy peasy, sneaking, odovzdává, ale first blood na vrchu, prišiel tam ještě DY, ktorý vedere tady nebol ani potrebný a právě ta zranitelná jedna ženská blondýna, bude tá prvá. Oh boy. Xtreme Gaming teda začínají o něco krajšie, tu Mallorin chce ještě možno XM-a navštívit těsně před tou šestkou. On ví, že prostě za tuto wave už to podle mě bude mít dolevlené. Oliver mezi tím to zkusí akurát 1v2, 1v3 pomaly. Měl tam ještě něco teda potradovat, možno vypulovat akurát tu samotnou wave, vyzerá, že mu to tam nepustí úplně Jinkyu teraz. Každopádně před tou šestkovou runou už se obě dva ty supporti od Xtreme blíží a navrch. Už je tam připravený i ten Revenant Mallorin. Vyzerá, že by chcelo to teda jako zabojovat. Tam bude ale trojica Číňanou připravená na něho. Sentryna je tam těž. Regen si zobere XM. Lepší runu nemohl najít. Ten Frostbite ho tam ale nachystá. Do toho přijde follow-up a XM nedá nič. Krásně Falconi nalejerovali ty tři stuny. Teraz ale budu mít problém ještě prežívat proti tím samotným supportom. Ten damage over time se spočítává. DY ale bude vytradovaný, k tomu zůstává tam akurát Jinkyu Pupkáčovič, který si bude chtít akurát sneaking out, že tím Dual Breton zničit, to by mu málo víc. Stihol ale popnout minimálně ještě tu Frostbite, tu sneaking, dokonce ještě s tím tangom. To prežije, sa tam s tím zahral jako s chlapcom, ajajaj, vyťahal ho za půlky. Ale Oliver bude mít mezi tím problém na vrchu, ten se nedostal k tomu, aby někde odbehol. Ame, přišel na prvou rotáciu bránou. So Svenom prekvapil, teraz nechcel. Tam možno akurát tak nenápadně sa dole zdržiavať. No jak tu Mallorin, přijde dokonce zastavit ten vrchný push, možná se pojde akurát teda vymenit s tím vývrošom. Jo, zrazu už ale chápu Xtreme, že tu proti Falconovcom podle mě musí donést nějaké ty čísla. Jo, XM je behind za Mallorinom a k tomu, aj keď tam má teraz připravený regen, urobil si tam nějaký ten poriadný stečík. Jo, teraz je otázka, kde ten regen bude schopný jako vymyslet. Jo, za mě je XM jeden z by the way midlanerů, který jsou nejlepší v comebackovaní. Jo, fakt jako jeden z těch, který neznamená většinou to, když ho jako nepustí úplně v early game do hry, že by něco nerobil tuto hru s tím 3000 networkem, jako čo si budeme. Je mírně behind za Mallorinom, ale hra je stále velmi, velmi open a po 7 minutě zatím akurát 1K gold lead pre Falconov z těch sidelinek. Hlavně Amar tam světí neskutočně, už vyhnal viac menej Ameho, který se dole neukáže vůbec. Já ale to vám garantujem, že ten se bude vyhýbať Amarovi čo najviac. Žiadne dueličky zdarma. Ame už jde rovno portiť akurát k tomu, stihne těsně odísť pred sneakingom. No ale jako vravím, bude se akurát vyhýbať, Skitter tam mezi tím teda akurát zkusil jako něco možno pozdržovat, ale tam je štvorica Xtreme. Jo, tam fakt jako nebudu kluci asi vymýšlet úplně velké věci, tam Oliver zatím bude farmit akurát nějaký ten easy camp vzadu, dole se postarali Falconi, takisto teda už konečně za chvilku od dopušování té veže, dole si ale po Shieldrunu skočil právě Mr. XM, no, tam znova bude těch stunů dost. Regen přece len je, Kuki bude ještě následovat, do toho Lil Shredder, do toho damage, XM poslednou manu dal, na high ground do toho ale nedostane. Velmi pěkně se ještě vyhol Mallorin aj tej Ice Pete, typík stejně na tomu Stormovi a toto jsou přesně Falconi, kterých poznáme zrazu. Tam po 8 minutě bude svítit už trojtisícový gold lead. A krytu ještě minimálně najde takisto DY a tím, že tam má prostě ty levely, tím, že tam má ten trojkový Lil Shredder. DY, ten se tu trase normálně, jeho vajca už jsou tu
absolutně o vytržení, protože ten jako jakmile tam hejte tu supernovu, má to být celku jakoby dobrý teamfight timing. No a tím Lil Shredderom to tam rozseká kryt, jak nič. Jo a well. Jo, jako sice ten replay, jako tu uvidíme přesně, jako ten Storm zabezpečil Shieldrunu, jo. Bylo to pěkné, ale bohužel tu už nebyl žádný bonus k tomu. Jo, easy damage tu XM zkusilo odskočit. A neprehodil si ani tu tretku do intu, to mi přišlo jako trošku divné, nestihol. Tu už ale máme duel a Marcy přichází po první damage XXS, to dokonce chtěl úplně celé zastavit, no ne, nějakým tím jeho Primal Beastom. Už tam bude mít minimálně vymaxované aspoň ty základné tremplíčky, nějaké ty bracery, souringy, facky a safety bubble k tomu. Falconovci ale znova ukazují, že si vedia, hlavně z toho konca laning phaseu, od tej 7. do 10. minuty, si vedia prostě vytiahnuť absolutně brutální advantage. A ty 3000 tam svietia. Jo, a Marta má 4800 Edward Maurin, těsně prostě za ním. Jo, a Skitter je sice momentálně jako voči ním behind, Sneaking tu ale teraz našel dobrou deep wardu, ta by presně mohla otvoriť tie mid-engage pre XM-a. Ten tam sice má na tom Stormovi jakoby nakliknutou nějakou tu rýchlu orchidu, ale není to úplně taky ten Stormage, který by si tu mohl robiť, čo chcel. Farmil tu furt nějaké ty steky, přicházel z linky na linku a už mal nějaké ty jako killy. No, tento jako Stormage bude mať podle mě trošku pomalší approach. Dole Amar si tu na Lorda prostě farmí ještě ty kempy k tomu s odťahovanými creepami. Ten netword je vidět, že prostě Amar z toho vyťahne bombu, on ví, že ten Sven se tam absolutně jako proti němu nemůže ukázat, že neskôr, když už tam budeme samozřejmě máme nějaké ty Echo Sabry, nějaké ty BKB Madnessky. No potom už jako dokáže ten Sven robiť věci. Ale vyzerá, že Extreme Gaming jde zkušet nějaký ten rotation dole. Supernovu tam stále nemají, DY a pošlu na midlen, aby si tam prostě bral ty expy. A Extreme jde zkusit dole nějakou tu záležitost. Dokonce Shinkyu je by the way prvý, který si zobral Liquid Fire místo Liquid Frostu. No, raz tam odhalil akorát tu dvojicu vzadu. Tam tuše ale Falconovci, Amar si tam akorát mezi tím puluje kempy, jo, Extreme se tu sice natlačený trojici, ale Amar je velmi tučná Legionka s Blade Mailou už, jo, jako tam nevím, či úplně zrovna do Amara klapci teda, jakoby budu chcet teda momentálně nabíjat si to tu jako stoja. Dokonce jako se snažím jako premyslet, čo je ten hlavní decision za tím zobrat ten Liquid Fire místo Liquid Frost, možná jakoby právě na ten Tower Push, že to je jedna věc, čo jim jako chýba v tom line-upe. Well, povedzme, no, tak jako většinu z toho bude mít vydispelované akorát tým Legionom, takže ono to bez mene jako možno nebude mít ani taký velký impact, ten minusový attack speed by mohl být dobrý jakoby na to, aby tam možno neuhitovali tak rýchlo ten egg. Jo, dajú sa tam nájsť takéto využitia určitě. Jo, medzi tým ale AME na tom 5300 netvorte, teraz možno po té 11. minúte s tou Madnesskou mu tam jako začne ten farm speed nějak jako pracovat. Vyzerá, že ho Falconovci ale pôjdu rovno návrh navštíviť. Oliver už ho tam viděl farmiť. Kryt sa tam presúva, takisto tam je ale dobrá defenzívna varda. Tam Kryt sice s Malorinom aj so Sneakingom sú smoknutí, ale myslím, že ten smoke bol už pekne vidieť. Robia ešte medzi tým ale ďalšie staky a podľa mňa Malorin by velice rád tie staky išiel aj kontestiť. Jo, aj s Krytom, aj s tými Mortimer's Kisses. Jo, vyzerá, že prvý tam pôjde akurát Skitter možno urvať nejaké tie kempy k tomu. Jo, ten jeden steknutý, teda nesteknutý. Si nakonec pôjdu zobrať dole, ale skáče XM akurát na Amara samotného, ten má predsa len ten Blade Mail a moc jako damage mu chlapci nedajú. Runa sa nakonec akurát ani nespavla tam, kde chceli a Maurin presne príde po ten vystekovaný kemp. Toto sú Falconi, vyčkať si na ten čas a me smutne teraz sa s tým Svenom mohol len dívať a vyplakávať. Zobral tam trochu expo, ale inak nemá nič, 4000 goldly tam bude pekne svietiť pre Falconov. Amar tým, že má ten Blade Mail tak rýchlo, nielenže tam je ten element, že na ňu ani nemôže úplne naskočiť, ten blink timing by tam samozrejme akoby mal prísť hneď potom a tu už sa iba vyčkáva. Jeden glyph to pôjdu ešte skúsiť akoby teraz držať, OK, Extreme tu majú už aj tú supernovu, majú tam dokonca Makropire, Jinkyu, no tam pôjde rovno zapálené, aby Falconov zdržal. A tam Maurin akurát stále stojí a čaká, čaká, tu je ten Fénix, aj späta to zastavila, tam môže dávať teoreticky supernovu, stihol ju dať, tu je Kryt. Instantne sa toho zbaví, otočka bude práve do Amara, do toho Blade Mailu, by si tam ale kluci nemuseli dávať ten damage, XM si tam dáva dvere za polovičku, ten duel príde nakonec dozadu na XXS a pokračovať sa bude ďalej. Sneaking of Freezing Field, tam takisto spolu so Skitterovým damageom ničí, Ame sa skúsil takisto zúčastniť na level 9 Svenovi. Maurin už mu to tu prišiel vysvetliť, takisto XM by tam chcel skákať, ale nemôže. Len do toho Legiona, proste oni nemajú dozor, má skoro 7000 netword. Falconi tu absolútne idú využívať to, že si tam proste Extreme sice pikli ako dobrý line-up s tým Fénixom, ale proste je tam tá babička, je tam všetko. Jo, tuto stíhol proste DY hodiť, ako fakt asi stotinu pred smrťou.
ale aj tak tam bol kryt z Lil Shredder, mu robil boom, boom, boom a bolo to. Tu si akoby ten Stormo Blade Mail dal za polovičku, potom tam duelom zastavil Amar, viac menej aj to dupanie a už tam nemohli proste urobiť nič, tam počítali, že tam ako nabehne ten Primal, rozbije celú tú backlinku. Tá sa ale absolútne nerozbila, Amar to akurát otočil a neskutočne Falconi ukazujú tú fazónu, že možno potrebovali nejaký ten kalibračný group stage, aby sa tu dostali do tej plnej fazóny, ktorej sme ich videli celú túto sezónu. Jo, predsa len sú tam Xtreme práve ten tým, ktorí dokázali aj dokonca v jednom grand finále Falconovcov poraziť, ne že ne. Jo, túto hru ale na Sneakingovi už proste level 9, jo, do toho tam máme celé dramy proste prichystané. Jo, Falconovci už majú 6000 gold lead k tomu, na babičke dokonca za chvíľku budú mať aj mana boty mekáč k tomu. Jo, Ame, a keď som teda spomínal, že je to hráč, ktorý ako predsa len, jo, tá ako rýchlosť farmenia, catchupovania stále tam môže byť. A Amar si tu ale zase pôjde niečo nájsť, duel na Jinkyuho, easy peasy, aj keď stihol na ten icepad. Ďalší duel damage, už 30 bonus. No a pred 15 minútou to akoby není úplne to, čo by tu Xtreme-ovci teda chceli hrať. Jo, medzi tým samozrejme pôjde akurát Maurin nejakú tú Eternal šraudičku. Jo, Sneaking pôjde dokonca robiť nejaké Etherlandsy forsky, to tak vyzeralo, zrovna Etherlands. Je celku zaujímavý akoby choice na tej CMK, ale potom s tým obrovským rangeom. Jo, tam niekde sa tam predsa len toho Storma, to je tá vec. Oliver tu ale vyzerá, že chcel nachystať XXS, ako som ani neprebehol cez neho. Nechcel to úplne prezradiť, tam majú Vision Xtreme-ovci na vrchu. Medzi tým to chudák, akoby Amar trošičku na chvíľku staknutý, no ale zaspomínal akurát na chvíľku na Evičku Elfie k tomu. A pred 16. Ako ja, uvidíme, čo tu Xtreme-ovci chcú vymysleť, ako nájsť tam niekde podľa mňa ako použiteľnú supernovu proti tomuto line-upu bude trochu nemožné a DY to môže skúsiť, no... Jo, popravde by neurobilo úplne veľký rozdiel, keby tu supernovu ako stihol popnúť a tak tomu aspoň ostala na cooldowne. Xtreme-ovci ale musia proste teraz čakať akurát na nejaký timing, jo. Potrebujú tam ako pár stoviek do tej orchidy. Problém je, že proti tomu Presdieteku, proti tomu Dispelu, proti tomu tučnému Sendovi. Jo, Amar dokonca tam ešte XM-a našiel, on má duel. XM minul celú manu teraz, aby sa tam niekde skúsil schovať, ale už ho Amar videl. Tu bude musieť XM džukovať a džukuje, ale tu už sú Mortimer's Kisses. Už je to tam nachystané, tu je ten duel. Jednoduchý kill pre Kryta. Do toho ďalší duel damage a už plus 50 pre Amara. Ten si užíva s Legionkou tento veľkostehnatý gaming a táto komandérka. Zatiaľ momentálne túto Číňanou teda ale plne komanduje. No možno sú na to akoby kluci zvyknutí, ale pred 17 minútou tu akoby neukazujú nejaký ten resistance. Ešte na XXS-a prídu dole rovno na návštevu. Ultimátka od Sneakinga, epicenter od Maurina sa nejíbe, absolútne ten dinosaur. Tomu zlomili momentálne nohy. A vyklepali im teda nožičky jak řízky Falconi po 17. minúte teda ale s tým 9000 gold leadom. Tu ako proste sa celá tá hra ako dostáva do fáz, kde možno ako Xtreme-ovci za chvíľku bude musieť ako defovať high ground pomaly, jo. V tej 17. minúte by sme nechceli úplne preháňať a máme sa tam snažiť čo najskôr proste ako hitnúť. Ten Echo Saber BKB timing. Bez toho BKB do toho fightu ani nemusí reálne chodiť, aj keď to teraz pôjde skúsiť, má tam minimálne teda tú double wave k tomu. Tam Falconi majú ale ďalší pripravený duel, jo. Xtreme-ovci vyzerá, že to chcú na Ameho skúsiť vyjebejtiť. Jo, keby to predsa len skúsil Amar zase solo, možno iba s krytom bez, jo, nejakých Mortimer's Kisses. Tam mali predsa len aj ten Vision teraz Xtreme-ovci, vidia tam teraz ešte rotujúceho Amara, dokonca sa tam pôjdu dať ešte ten smoke. Oni skúsia tú Legionku ísť pekne. Možno punishnúť, no možno sa budú ale presúvať na mid. Tu majú pripravený Vision už teraz, Falconovce je obozretne. Nejako nevedia, čo sa tu bude diať, možno ale nájdu XXS, ajajaj. Prichádza tam ešte XXS-ový skvadra zozadu, ale ten damage je proste too much. Kryt teraz ale vyhodil tie Lil Shreddery, možno DY bude môcť vyhodiť aspoň nejakú tú supernovú, bohužiaľ tam ale kluci hodili tú makropairu len tak na efekt. No, Storm sa stihol vyhnúť aspoň teda tomuto jumpu, Ame sa tam prišiel ešte z God Setter pozrieť tiež, ale DY-a. Medzi tým proste vymazal Maurin, just like that. Phoenix tejto hre vedenie neexistuje. A Ame, teraz síce ako po farmie pekne aspoň tie enchantíčky, jo, nenápadne, aby ho nevideli. Bude sa držať mimo Visionu, tu ale Falconi proste si robia, čo len chcú na mape. Jo, XM tam teraz myslím, že aj prebehol cez toho Watchera akurát. Už bude čo najrýchlejšie portiť a veľmi dobre.
si nakonec zvolil teda taktiku nejisto dofarmovať a odportiť rovno. Urobil tam predsa len jakoby ten malý misstep, Watcher Vision. Možno jakoby to podstatné. Tu ale každopádne pred 19. Jo, Extreme je vidieť, že už musí rozmýšľať extrémne. Jo, je vidieť, že tam teraz ide Jakiro, teda pupkáč z InQ, čo je celku bežné. Rovno nejaký ten jako transition a chce tam ísť dokonca na Jakirovi Aghanim z prvej. Jo, ten prostě tuší, že OK, chlapci, jako my potom musíme mít na ten high ground defense aspoň něco, aby jsme tam jako něco porobili. A makropajera, která potom bude dávat damage aj do backup, přece jen dost jako DPS. OK, je možno ten největší power spike, nebudu tam ale tím potom žádné glimmery, žádné euly, žádné jakoby takéto věci. Čo proti tomu duelu aj tak zase tak moc jako nepomáhá, popravdě. Nějaký solar crest by se tam popravdě jako nestratil, ale well, it is what it is. XM teda tu bude mít stále ještě ušetrený aspoň ten double damage. Extrémovci tým, že ale to skóre je 3-14, no oni jako moc skillov neukoristili, ale potrebujú tam ešte 200, aby dofarmili to BKBO na Svenovi, aby aspoň niečo mohol spraviť. Tu ale Amar proste už teraz jako má 230 damage, jo, už tu dole čaká, jakmile sa tam podľa mňa XXS na chvíľku ukáže, ešte tou Deep Wardou rovno pred tou vežou, ho tam vidia o niečo hlbšie. Nakonec se tu XXS pôjde skúsiť akurát podúpať ten kempíček. Amar zatiaľ zodpovedne vyčkáva, čaká, XXS sa drží mimo Visionu. Nakonec si tam Amar pôjde teda akurát vyfarmiť Wildwingov, otázka, či tu XXS urobí ten misstep. Na vrchu je takisto sneaking, tam akurát ako depush machine s position 5 CM-kou a nikto ho tam očividne punishovať nebude, vyzerá, že Extreme si tam idú akurát po Early Tormentra. A akurát, keď tam teda Extremeovci poslali XXS-a dole, akurát tam majú aj Falconi očividne trošku iný nápad. Idú si rovno po Early Rosha. Dobré, to po 20. minúte akoby bude Roshan, ktorý pre Extrémovcov ako nebude možno úplne dobrá správa. Jakmile tam Oliver, budeme predsa len nejaké tie poriadne dva životy, teraz akoby s tou Orchidou možno mali cestu na to, aby to Vivra jedenkrát zabili, ale tu už tá cesta jednoduchá nebude. Jo, Falconovci nechali tam povedzme tým enemákom priestor, aby si tam naraz vyfarmili aspoň toho Tormentra s týmto veľkým leadom, je dôležité, aby Extrémovci každý takúto ako záležitosť mali, jo, majú tam dokonca minimálne aspoň šardu teda na mistrovi Liquid Fire-ovskom. Gabča medzi tým ide ešte dokonca na balkón pekne tu zbierať prádlo, takže tam môžete zakývať chat. Tu ale sa pôjdeme pozrieť na to, ako príde Jumbo XM a našiel tam práve Maurina ako prvého, ten stihol ale popnúť minimálne ten Burrow Strike, dostať sa do bezpečia, XXS tam nabehol, ale akurát na jeho demise. O, a Marele naskočí do úplne celej tej skvadry, ako keby sa nechumelilo cez Blade Mail, im dal dosť, ale tentokrát na to zaplatí životom Falconi, ale môžu príť ešte na to druhé kolo, Ame tu bude akurát vychytaný chudák, nemôžem si s Venom absolútne hitovať, ten Frostbite ho tam drží, teraz sa skúsi otočiť aspoň do Maurina, toho damage nedáva málo, ale Gleipnir, ten ho tam teraz udržal, pekne zahrané práve od Olivera. A tentokrát nenechali toho Svena mlátiť, padá na tých 43 sekúnd a ešte spolu s tými dvomi supportami sú podľa mňa Falconi spokojní. Amar tam kľudne odovná ten kill a aj tak predsa len vyhral ten duel pred tým Teamfight. Ďalej vyhrávajú jeden za druhým práve tým Falcons. No a tu pred 22. sa pokračujú proste struggly, zase na tento veľký 5-man engagement. Získali Číňania len a len jeden jediný kill. Jo, tentokrát to bol aspoň core kill, áno. No ale medzi tým tam Maurinovi za chvíľku pristane dokonca celá Shiva. Jo, do toho Skitter s tým Aegisom samozrejme ešte 3,5 minúty bude relaxovať, pôjde ešte po Dragonlance dokončovať teraz nejakú tú poriadnu Hurricane Pike, žiadne greedy, dezolátory na damage. On vie, že damage akoby momentálne majú celku dosť len cez tie Gleipníry a podobné. To, že tam Extrémovci vtedy ani nemôžu počítať do Supernovo, oni musia na tej mape nájsť niečo iné. No, vyzerá, že na vrchu pôjdu skúsiť možno prekvapiť. A Mars tam ale dobre na tú linku ani nejde pozrieť. No, ale počkať, to je možno jebait. Amar teraz sám možno rozmýšľal, on tam mal ten Vision, on vie, že je tam trojica hrdinov, už mu tam portia kamarádi, ten Vision je tam, Amar si pôjde niekoho nájsť a našiel práve Jinkyho, pôjde to skúsiť zdržať XM, ale chlapci si tam zase do toho Blade Mailu akoby nadelili celku pekný damage, skúšajú tam ešte Amara teda pohytovať a to sa im akoby celku darí, ale tu príde ešte ten jeden Lotus Heal, ak sa nemýlim, a bude Amar v pohode, ešte dostane mekáč a celá tá dvojica sa rozplynula, XM minul celú manu, nemôže ani rozmýšľať na ničím iným ako zavolať mamine, mami. Mami, Falconi mi tu absolútne trhajú anál, čo s tým mám spraviť? Skôre 4-20 asi, budem musieť zaroliť. Po 23. minúte tu akoby je jasná záležitosť teda akoby pre Falconov, toto skôre 20-4 je fakt decimácia.
Jo, tu aj keď si ako mysleli možno Extreme of Three, že na to budú pripravení, budú mať ten takový timing, kde keď ten Sven sa fakt ako dostane k tomu beast módu, tomu proste fakt ako trojštvor itemovému Svenovi, tak ten burst damage ako bude signifikantne väčší ako od toho vývra. Mohli by sa tam ako rozplynúť v nejakom dobrom positioningu ako Falconi, čisto teoreticky, ale k tomu ich ako absolútne nepúšťajú, jo. Ten Sveník ako jakž tak sa netvortom drží, áme, áme, áme. No. Možno bude musieť spievať zase nejaké ako záležitosti. A možno ešte nejaké no pridať za tým. No, jako 4-20 ešte je stále akože hrateľná situácia pre Xtreme. Oni podľa mňa ako síce teraz ako vymysovali celý ten early midgameový timing, ktorý tam ako chceli mať. Teraz ako budú samozrejme čakať iba na BK od XMA, čo ešte bude 1300 goldov. A ten jako Sven je jakž takž OK ready, ale tu medzi tým Falconi môžu ísť vyčistiť úplne všetky tie tier dvojky, jo. Žiadna outer väža tam neostáva. Dokonca nový rekord nám tu ešte v tomto patchi zadelil samozrejme Amar, plus 70 damage, 23. už má aj PKB po tom celom. No a tak teraz vzniká ten moment, jo, teraz smokom dokonca ešte hantí na tej spodnej strane, otázka je, či tam Amar niekoho vyčmuchá. Oho, vyčmuchal XMA, ten stihol, ale aspoň vydajvovať toto celé, skúsi ešte vyportiť Maurin. Oho, on to našiel, on tam nemal ani vision, to bola varda od týmu Xtreme, ale Maurin to odhadol, ako úplný král. Ešte mu to tam nechajú aj na ten duel, no jo. Team Falcons nám tu ukazujú, ako sa hrá Dota 2. Neskutočne krásne. Ja dúfam, že tam budeme mať replay z nejakého Maurinovského visionu, teoreticky. Že on tam nemal úplne ten vision na to, tam bol akurát ten watcher akoby ďalej. Ale Maurin to tam proste skúsil a našiel. Jo, 15 000 goldy teda, aj keď za 15 sekúnd vedme nebude končiť ten Aegis, za ten Aegis powerplay si uhrali cez 7, skoro 8 000 ako network navíc. Jo, tam proste vôbec to nedostáva do nejaké tej stabilizovanejšie časti, teda my sme od XXZ sme túto hru ešte nevideli nič, ten sice urobil nejaké to BK alebo nejakú tú casual cloaku, teraz tam dokonca chce urobiť nejaké tie poriadne aganimy, teda aby to nejak šípalo, Jinkyu, teraz sme videli ten aganim nakliknúť reálne na začiatku hry, no je v polke. Jo, sme v 25. minúte, to by teda znamenalo, že niekde do 40. ako povedzme by sa tam ako mohol dostať. Týmto tempom, chcel by to samozrejme o niečo skôr, Sneaking už tu narazil na vrchu, ale aspoň do DIY-a, už si pôjde pekne zabubnovať, už ho pôjde setupnúť, sám ho pôjde vysolovať, ne, tu je Amar na ďalší free duel, Oliver medzi tým si pôjde samozrejme ešte toho Jakira natred na chlebík, easy peasy, aj pre Olivera jednoduché brinzové halušky, dokonca Ame, ešte forsnutý dať BK, bo Falconi proste normálne na troch rôznych miestach. Našli teraz proste dvoch supportov a jeden najdôležitejší core. Teraz vedia Falconi, že tam ešte není ani to BKB, takže teraz ako si fakt môžu robiť úplne hoci, čo len chcú. XXS medzi tým teraz za 300 goldov bude mať konečne dokončený ten aganim, takže tam budú ako chrstať sa všade okolo tie jeho vejvičky navíc, bude tam nejaký break. OK, dobrý bonus. No ale Falconi už majú dávno kúpený gem, vlastnia vedmenej celú tú mapu, absolútne ju vlastnia. Jediná varda pre Xtreme je tá pravá, ktorá ani, no, tam moc toho ako zatiaľ nezískala. Falconi proste nepúšťajú Xtremeovcov absolútne k ničomu, úplne ich čoukujú. Áno, toto nie je hra, čo by úplne Číňania chceli ako game one proti Falconovcom. Jo, nerozhodli sa teda úplne nejaký super YOLO draft vyťahnuť, aby od early gameu boli ready všetci. Rozhodli sa tam dať AMEMu hrdinu, ktorý jo, trvá, kým tam potom môže tú hru začať vyhrávať, možno aj 1v9. Čiže ako s tým Svenom je ako vždycky teoreticky možné. Jo, tu ale proste hoci, kto sa na tej mape ukáže, je target. Jo, jediné kempy, ktoré môžu Xtremeovci momentálne farmiť, sú niekde na ich strane mapy v okolí, nejaké tam neutrály, občas enchanty, jo, občas tam ako kapnú nejakú waveu a vrátia sa, ale proste reálne sa len a len dostávajú ďalej a ďalej. Hitli teraz jeden timing, jo, majú BKB na Stormovi, ale guess what? Na druhej strane už je Bloodstone na Maurinovi po Eternal Shroude, jo, tam... Se nestíhe učinenia, počkať Amar! O, tu ešte na Belne, ukradol si tu vizdom rovnú seta, bol tam akurát jednoho sám s tým BK-bom, ale nakoniec dostane ešte aj tak pulvera, aj toto ako Amar možno trošičku prehnal, chlapec! Skúsil teraz, ale teammate sa tam ani nestihli presunúť, Amar! Teda tentokrát možno ako prehnal, no, nejaké takéto YOLO moves, bude z toho teda Aghanim, bude z toho teda aspoň jedna dobrá supernova.
My jsme dokonce se v hře dostali k tomu, že tam našel DY pozici, kde dát supernovu a nebyť free kill. Jo. Na druhé straně už nám ale na Krytovi po Graveskách pristala celá pipa. On tam nemá sice offlanera, který by tam robil nějaké ty poriadné aury, ale urobí to pekně sám, ještě před 30. Bude portit skitter rovno, půjde připravit minimálně Ameho. Má dokonce aj celé Psycho k tomu, XM ale naskočí akurát na tu babičku dozadu, Maorinta přijde s tím Bloodstoneom něco porobit a popravdě Ame, aj keď má to BKB, on musí akurát strhať. Maorin přijde s Epicentrom ještě a XXS doteraz bol tanky boy. Tento Dinosaurus ale tanky boy nebude. Před 30. to zkusili Extreme, no jako mali tam nějaký poriadný timing, ale bohužel tu babičku s Graveskami a pipou. Ten Storm prostě v životě jako nemůže tam vysolovat, ani keby moc chcel. Keď samozřejmě na ten netvor, ta babička má väčší netvor jako ten Storm k tomu. Jo, tam o tom ani nemůžeme polemizovat momentálně, aj keď se jim tam jedenkrát podarilo povedme jako moc overzele z pána Amara panišnuť. Extreme si jako momentálně smerujú ku výsledku, kde by mala i s Falconom the game one. Nebudeme samozřejmě teda ale hovoriť hop, kým se ještě nepreskočí. Jo, tu jako už bude za chvilku skoro 20 000 gold lead, jo, jako je to 24 ku 5. Jo, velmi málo beatlou tam bylo za původ. Velmi málo beatlou tam bylo zabitých. Zaujímavé. Jsem povedal, že tam jako v 30. minutě jich bude o mnoho viac tentokrát. Jo, každopádně po 30. Jo, Falconovci už zase s tým gemom najdu aj ten midový vision, zase jediná ta varda dostane ta spodná a no, na Amarovi už dokonce máme aj shardu navíc, má dokonce plus 166 damage. Takže prostě už tam v základě jako nosí nějakých jako 370 damage len tak, to jako už začíná štípať, má tam dokonce ještě tu Vindicator z X-ku. Čo jako těž je pěkný upgrade navíc, jo, mezi tím na Sneakingovi máme celý Etherlands a Dramy, čo on s tými levelami a s tou expandujúcou armatúrou, alebo jak se jakoby presne ten facet volá, prostě akorát tak se mu predlžuje ten cast range, tak on teraz fakt jako s tou Etherlandsou dá frostbite na kilometr. Jo, proti tomu ten Stormy sice už má nějaké to defenzivné backup, ale tím, že tam jako reálně každému jednému tomu kóru od Xtreme chýbají teraz jeden, dva itemy navíc. Jo, tam Maorin má šibu prostě k tomu celý ten Bloodstone. Jakoby tam chlapci jako mají damage issues, no a ty jen prostě musí vyřešit ten Sven. Jo, musí přijít Ame, který se drží jakž takž dobře v tom netvorte stále. Jo, kterého musíme stále extrémně jako pochválit, že má jakoby aspoň těch 16 500 netvort. Za 5 sekund se konečně Sneakingovi vyplatí být živou vardou. Oh ne, ono tě odjde samozřejmě, keď se spavnuje ten rož. Toto je největší klasika z historie do ty dvojky. Mě, keď stojíte u toho Rošana, tak prostě jakmile odjdete, tak on se spavne. A Sneaking to věděl a tým pádom to privolal. A už tam toho Rošana má. Už ho půjde sám pomalu tu nachystať, už to půjde zrychlit. Oliver už dokud to na tom leveli 20%, už to bude padat ten bonusový Geminade, tak damáš. Sneaking dokonca to tu půjde akurát na pána vytankovat teraz. Jo, s Freezing Fieldou to očividně teda nebude úplně zdržovat, mohl by tam procnout ten Bešík. Ale, well, myslím si, že tu jakoby nemůžu s tím chlapci z Weibo Extreme urobit nič. Oliver teda bude mít zase Aegis, Sneaking si zobere teda akurát banér a duel nám jde na Ameho. Amar si ho tu vysoloval sám, nepotřeboval tam ani žádný tým tentokrát. To už bude lepší duel jako na toho Primala naposledy XXSovský dinosaur. Si teda ještě domů pěkně doportí, ale tu Xtrivouci vědě, čo je čaká a bude to len a len high ground defense. A nebude nic jiné, tam jak smílo se teda ještě Maurin jako by tuto pozrie, tak tam možno najde aj ten defensivní vision. Tím pádom zase nebudu vidět nič Extreme, 50 sekund tam nemají toho Svena, toto je presne Amar, vie nice, jeden duel, nevím, či tam teda jako by úplně Ame robil takto vytiahnutý, ale teraz půjdu očividně zkusit akurát na vrchu zabit toho Senda Skitter, pomohl to Hurricane Pajkou, ale pomoc nebude dostatočná, tam fakt jako Macropire, Pulverize a všetky ty damage navíc, Supernova ještě so Shardom, ok, Maorin spadl. A se Extremovci našli jakoby trošku nepripravených chlapců a hlavně jak se neměli Maorin nosil možno ten gemíček, ne? To by jakoby mohlo aspoň trošku otvorit Extremovcům nějaké ty šance, hlavně oni tento kill potřebovali, aby teraz jako nemuseli být v úplných žumpách. Jo, oni se tam teraz dostali přesně do toho momentu, kde jako Aegis tam ještě stále bude 3 minuty 40, ale mají teraz aspoň 40 sekund času, jo, kde se Sven spavnul a kde tam nebude ten Sendoš, kde můžu jako nic něco robit, nastolit tam aspoň nějaký ten možno vision základný.
jo, prostě tu aspoň něco zkusit. Mezi tím Námarovi samozřejmě už máme celou Shadow Blade tu, ale jdu zkusit Extreme of the Smoke. Podle mě toto je ten malý time window, který by mali i zkusit. Nakonec tam ani nepůjdu zobrat toho Watchera, nechci úplně prezradit tento smouček, nakonec nenápadně půjdu zobrat akorát ten outpost, dobré. Jo, nevyzerá, že by se jim tam ale Falconi chceli úplně namit nějak vyťahovat. Jo, na Xemovi teda o toho BKB po Orchidě nepribudlo nič, teraz mu tam přijde akorát možná nějaká ta ultimate orba, chce tam přece jen ten Lincoln. Tu ale už toto okno nevyužiju teda Xtreamovci plně. Oliver mezi tým. Jo, nenajde sice úplně runu, Arcane runu si zobere velice rád Xem. Tu ale vyzerá, že Oliver už chce jít chaseovat, už chce jít huntit, najde tam Xem a aspoň s Gleipnirou, followovat tam momentálně přece jen nebude, ale tu aspoň musí Xem vyportit přece jen domů. Nechal si tam přece jen tu Arcane runu, na vrchu to mají Xtreamovci aspoň dobré depušnuté, teraz tam jako Power Rangers půjdu pěkně všetci naportit domů. Jediný Jinkyu tam ještě jako byl greedy, ještě jako jeden Harpy a Camp musel přece pofarmit, to nejde. No a jako s tou Macropyrou a s tím damageom, už tam jako ukázali, že dokážu možná i toho Sand Kinga zabiť. A teraz ale je otázka, jako ten high ground defense budu schopný zvládnout na Oliverovi, už máme dokonce i ty velké kryty. Tam se Oliver vykašlal absolutně na nějaké defenzivné backup a urobil rovno jeho damage item, který by to mohl rozsekat. Ten Jackiro by mala být celku pekná 5 hitka možno. Uvidíme, či Xtreamovci ale budou připraveni na high ground, kde to přece mají najsilnější, zkusili jump, rovno tam přišlo to kombo, ale pekně to Maurin celé prerušil. Spoliali na ten pulverize do Macropyru, nic z toho nebude. Tam Falcony můžu teraz len počkat, kým ten Macropyr přece len skončí a můžu jít jednoducho na nějaké to poriadné druhé kolo. Jo, pulverizing sice zase taky velký cooldown a nebude, tento aj tak jako za 13 sekund bude mít znova. Už je tam ale připravená i upscale DY a už tam má minimálně vision, Maurin už se tam ale půjde postarat o ten D-wardeček s tím minusovým attack speedom, chvilku to trvá. Nakonec se k tomu dostane, tu už ale máme hoděný ten banner. Tam musí akurát Xtreme Priest, Jackiro na to může být jako celku efektivní. Glyph přijde na té druhé straně, pěkně to tam Jinkyu sice odtiahne, ale tu se jako problémy nekončí a Falconi zatím čekají. Amar si ještě nevybral target, už si vybral Jackira. Pulverize ho trochu zdrží, ale tam přijde follow-up duel, si aj tak zobere Jinkyu, ale budeme přece ještě ten buyback, ten týpad ještě není úplně skončený. XX se teraz potřebuje vrátit akurát na toho Brouka XM. Naskakuje rovno na druhé kolo, vybrali si Maury na té forske, pěkně stiahli na späť, ale Maurin aj tak odjde preč, ne? Ame ho tam tou harpunou vrátil, ale ďalšia forska. Maurinovi zachráni riť. Ame sa zbavil akurát tohoto celého, ale tu prichádza Amar, očividne na to druhé kolo, pekne ho tam vychytal, ale Jinkyu akurát tou icepetou. Bože, tam XXX pekne dupať vzadu. Už tam ale prišiel ten heal. Amar bude žiť. A tu prichádza Maurin. Tam veľký epicenter. Rozplývajú to tam Xtreme. Ame, ame, ame. Môže spievať ameno. Ameno, ameno, game one, game one, pre Falconov, Falconov. 57 sekund bez buybacku, tu fakt jako není moc čo, by Xtreamovci podle mě mohli vymýšlet, zkusili tam teraz nějaký nenápadný outplay dole tam, ale Amar čeká s dalším duelom a znova to bude ten Jackiro, dvakrát pupkáč, nepomůže ani pipe up, buyback ještě přišel od toho Primla, tu ale momentálně zase kluci nedávají damage, akurát tam přijdu z dvě forsky, nějaká ta defensivna kuky a je to hotové, teda ještě půjde Maurin rozbenut samozřejmě aj tohoto Storma a myslím, že chlapci jsou připraveni písať ty dvě písmena. Team Falcon s neskutočným spôsobom rozrúbali absolútne tentokrát Game 1 nádeje Xtreamovcov a tí zatiaľ ako nechcú písať ešte tie dve písmená, ešte stále chcú čakať 20 sekúnd na toho Svena, aby to tam máme teda stihol akoby ísť celé rozsekať. Mám taký ten pocit, že to bude možno akoby celku rýchle, ale chcú ešte zabojovať ďalej. Maurin pôjde rovno pod D.Y. a dozadu a ten bude smutný, pan Fénix. Buyback síce bude mať, Kryt už ale si tam dokonca zabezpečil aj ten godlike, aby mu to na tej vesmírnej babičke pekne svietilo. Wind Waker už je na Maurinovi, tam sa končí sranda, jako tam jako, jo, udržať niekoho proste v tom ich kombe je nemožné a už si môžu aj pomáhať navzájom. Jo, dokud sa ešte tam Kryt s kurírom teraz išiel niečo nakúpiť, očividne. Jo, má to bližšie a tu bude XXS akurát nájdený, skúsi to otočiť do Maurina, nemal tam ale na ňoho vision, to schoval akurát do toho invizu, XXS smutňásek, neurobí nič. Jo, máme tam za 3 sekundy konečně 5 men pre Xtreamovcov, kteří budou se snažit udržet ještě toto celé proti Mega Creepom. Jo, nie je tam Aegis přece jen pre Falconov, ty jako můžu teraz uhrať úplně nějaký super zodpovědný gaming, jít tam jako by teraz pofarmit akurát zo 2 minuty, počkat na dalšího Roša a potom to jít dorazit.
Jo, jako mohli to tam jít jako dorazit kludně i teraz, ale myslím, že tým, že se nacházíme v playoff, no, nechají si to jako celku na jistotku. Jo, už teraz, ale jich tam viac menej prostě ten fever udamageuje jako pomaly sám. Jo, do toho sneaking už má dokonce aj ten 225 a tak speed talent, je to doma, chat. Sneaking už to tu jde vykeriovat celé. Semka za tak speedom prichádza, dámy a páni. Aj. Jako jednoznačně tuto hru jako Amar prostě spolu s Krytom a spolu s tím Sandkingom navíc. Jo, jako tvoria možno jako by ty největší damagejády. Teoreticky tam samozřejmě jako nemůžeme zabudnout na Skytera, který tam jako vypína na 3 hity těch supportů jako těž. Jo, prostě tam jednoznačně prostě akorát čakají na nějaký zázrak extreme, na nějaký dive pod fontánu možno. Jo, možno jakoby element, že by tam Ame teraz dofarmil nějaký zázračný divine alebo něco. A zkusil jich tam jako fakt nějakou klívou jako zdržať. Jo, tu šancu by som dal tak 0,69%. Pozrite, co tu robí sneaking. Hned si to prostě farmí za tak speedom enemy triangle, tam si rozdělili prostě falconi teraz celou mapu, každý farmí někde. Jo, len sa tam nadobúda ďalej a ďalej network, ktorí absolútne nemajú, jo, proste túto Weibo Extreme ako dobiehať. Ty musia akurát defovať mega creepy momentálne a jo, k čemu sa tam jako dostali, majú tam blinku, myslím, že od XXS-a Ame, potom Saiku Harpúne, tam žiadny item progression neexistuje. Jo, ale ten Sand King je celku too much, dokonca na Amarovi, no, ten dual damage ani spomínať nebudem, ale už je tam aj Linkena navíc. No, XM teraz na chvilku dole nájdený, ale našťastie môže odskočiť ako Stormy cez pol mapy pomaly. Jo, a zatiaľ Falconi teda budú zodpovedne čakať, takzvané na istotku. Jo, počkajú ešte ale ďalších minútu a pol minimálne, teda, ak tam možno Amar nenájde teraz nejaký opener, je tam predsa len pripravená tá Varda Ame. Netuší, že tam, a on na chvilku možno viděl? Mně jsem si jistý, či ho tam zahliadli Amara, za tým stromečkom. Jo, jako Ame se tu zatím jako schovává. Takisto Amar v tom Shadowblade už by možno chcel spolu s teammatami něco jíst vymyslet, a aj bez Roshana, Falconovci už tam našli double stun Maurin, to našel celé sám, Ame teraz jako by možno jako by rozmýšlel nad tím, že tam chce dávat nějaké to BKB, no nakonec ho nedá, nakonec si to nechal teda po buybacku, to je sice jako by velice zajímavý decision, ale jeho dinosaur už beží domů, všetci už bežia domů, napísat jedno GG, hotovo, 20, vymalováno a Team Falcons vyhrávají Game 1 proti Extreme Gaming tuto v upper bracketě. A roztrhali tam podle mě Vapool celou tu extrémovskou skvadru, která podle mě vůbec draftovo nebyla na to úplně připravená. Sám jsem prečítal ten draft neskutočným způsobem a podle mě Extreme tam mali jakoby nějaké ty dost intenzivné medzery. A jak to jako vyzeralo, že by to mohlo být celku easy na zahraně, celý ten early game, jakmile Falconi zase se dostanou iba k tomu trojtisícovému rozdílu na každém tom sidecore o tisícovku, čo teraz jakoby byl právě Skitter spolu s tím Amarom v early game, potom to jakoby Maurin celé jakoby už dobehol a vytopoval. A já tleskám jakoby spolu s crowdom. Já tleskám jednoznačně, protože Falconi urvali game 1. Spokojný Oliver si to vyhantil akurát a už si tam vymenili nějaké ty joky s Afro Motion. My ale teraz samozřejmě se půjdeme možná ještě pozrieť za chvilku na nějaké ty momenty z té samotné hry. Tu nám ale ukázali tuto Falconi za Jetto Loket. Ukázali to hlavně extrémovcom, má to být best of the west proti best of the east. Ale vyzerá to, že ten west side dneska bude ten silnější.
Dan. Dámy a páni, ladies and gentlemen, vítám vás tu pěkně krásně na hře číslo 2. Mezi těmito dvomi velkotýmami from the west, from the east. Tentokrát jsem si ten nestihl úplně celý ten draftík prečítat jak šlabikár v game 1. Tentokrát, ale vyzerá, že teda extrémovci pojedu po midového Slardara na last pick. Jo, tým pádom jako by tam Falconi nemůžu možná rozmýšlet o nějakým huskyčom. Je tam například podle mě Petrider, kterého tam ještě vidím možno pre Malrina. A že by som povedal, že by mohl být jeho celku jeden z těch oblúbených panáčků a zrovna je proti Slarderovi not bad. Co tam ještě má otvorené? Primal Beast Band, Pango Band, Snappa Band. Monkey King tam zostal až do last picku. OK, no, tak to bude midový last pick. Oh god, toto bude Malrinovský midový vopičák. A nakonec počkat, what? Počkej, tam jdu poslat Beastmastera na mid a Slardara na offlinku. Dobré, no jako chlapci z Extreme Gaming se tu jdu s nami teda očividně jako zahrať, to tak jako vyzerá chat. Očividně nám to tu teda jdu jako pěkně poukazovat a teda zajímá ta otázka, čím to přece ale bude celé fungovat. Jo, za mě mají Falcony teda o mnoho viac reliable, ich domácí draft tu babičku na krytovi nahradili viac menej, ještě možno silnějším tradovačem hlavně výrli a to je ta veverička. Jo, do toho Maurin, keď na midě budeme prostě nějaké mílíčko, bude to Beastmaster. A i ten Beast by mohl mít tým potom jako rychlejší, že možno nějaké ty Aghanim timingy a také to jako podobné záležitosti z toho midu. Jo, tu mi přijde, že Falcony mají velmi silný draft na early mid game a hlavně ten early game. Jo, Ameovci už minule neprežili absolutně early a teraz jako by si tam pikli Ameho Morfa, kterému to může trvat o dost dlhšie ještě možno jako tomu Svenovi samotnému, no. Jako bude to možno jakoby s dobrými pramenami na nějakého Marza jakoby možné, bude tam nějaký burst daj na tu Enčku povedzme, ale tu si znova zase za chvilku sneaking bude moct podle mě s tou Enčkou nělen jako vyhrát ty laning fazy, ale potom tam chodit s těmi overprotecting vyspami, jo, prostě absorbovat ten damage, co budu zkoušet, co mají tam finger, tam jako burst damage, určitě extrémovci mají, ale musí to jako ukázat pěkně krásně in-game, tu už vidíme soustředěný chlapcov, chudák XM, ty vole, ledva dočiahne, ty vole, s tou židlou, dobrý. Nakonec ale to zvládne tentokrát. Ame zase pro jistotu jako sedí úplně extrémně nízko, musím povedat, že mají ty vole ruky vystrčené pomaly. Či je celku jako zaujímavá divná poloha na hraně, teda ani úplně zdravá, ale tu se pojďme pozrieť spolu s krytovým zývaním, či ho zobudí teda ten gameplay na babičke. Očividně zničil, ale nezobudil se teda úplně plně. Tu už vidíme pohled na obě dva týmy, jako se pojďme presunout společně v našem československom regióne. No, tuto ale konkrétně na Riádě se společně pojďme teda pozrieť na druhou hru v tomto upper bracketě, kde, well, vidíme, kdo teda bude postupovat, ale mezi tím se tam zároveň s tým hrajou. A i přece jen Gaming Gladiátory Entity, takže tam jako, i keď na playoff většinou už se jakoby, ty hry neprekrývají, tu ještě to uvidíme jakoby, v těch prvních dňoch, kde budou ty 4 zápasy, kde se tam zmestí jakoby, akurát ty 3. Jo, tu, ale už vidíme konečně začátek. Tu už se můžeme pěkně usadit nad itemami. Už doufám, jste usadení teda i vy všetci. Doufám, že máme teda doladěné i nějaké ty in-gameové zvuky. Můžeme se pozrieť teraz momentálně na ty facety, které tam máme. Klasický Dying Light, klasický right-clickový Beast Mode. Má tam Shinkyu očividně fisty smrti, takže bude chceť poriadně potom klikať pravým sklívou, klasický leg day, akurát teda na Slardaričovi žádné velké věci, overprotective vispy, jo, tomu skitter step na skitterovi, jo, do toho samozřejmě skákačka od Monkey Kinga, do toho ta nevidiaca arena, kde nebudu mať potom do toho vision, no a najklasickejší bounce trickshotovského typu, aby tam mohli přistět dva žaludě s tradovaním rovno s Blightstoneom. No, vyzerá, že Falconi tam rovno půjdu něco zkoušet. Maurin tam nabehol jako fakt jako true vopičák, dokonce i ten kurýr fakt mal tvar vopičák, aké tam nabehol mírný pavián, když tam přišel navštívit. Nakonec dokonce budu mať pěkně skitterovci tým pádom, ale 3 runy. Jo, lepší začátek a k tomu ještě na midě budu muset hrát Beasta proti Monkey Kingovi.
No, jako s tými bormi, povedzme, že mu tam jako dokážu něco možno zdržet, ale mám taky ten pocit, že Maurin by tam mohl mať jako celku fríčko. Jo, do toho ty sekerky by tam normálně jako na Monkey Kinga mohly jako tou hrou fungovat dobře, aby ho dokázal někdy povedme zhodit zo stromu. Ale co se týká té linky, tam uvidíme, co tu XM s dvomi prasátkami teda rovno na jednotke bude schopný urvat. Jo, zrovna ten prasátkovský gameplay by fakt mohl být ten podstatný. Už si tu nenechá Maurinu už ani jedného krypečka k tomu. Prasátka mu nenechá, ale ani si nenechá D9u toho rangeáka. Oliver má ale na vrchu problém. No tak čo se tam stalo? Slardar a Jink You Lion na jednotke absolutně popanišovali teraz Olivera. Tam nebola chvilku ta enčka, ale tam nevím, čo se teda momentálně zomlalo. Bude tam moc samozřejmě teraz pěkně vyportit a možno nepočítal právě s tou sentrinou. Jo, Taze už se jakoby tam pěkně sneaking zbavil. Xtremeovci ale už začali pěkně extrémně a tentokrát teda Oliver nebude mať úplně jako easy laning face, taky se tam bude mať takovou tu klasickou čínskou odpověď na vývra, čo bývá často ten Slardar. Minule to bylo band, a tentokrát to tam přece jen prešlo a na ten last pick to tam nakonec strčili za mě Xtremeovci dobře. Jo, proti tomu vývroji se jim tentokrát bude hrať o dost lepšie. No, na Amarovi, ale přece jen trošku jiný panáček, jako byl ten Legion, jo, zrovna s Marzíkom, ten Early jako Damage Eyes, tuto proti tomu Fénixovi, to jako štípať bude. DY sice má jakoby přece jen ten Dying Light, takže čím má jako méně HPčka, tím jakoby tam bude rozdávat. Už to má zase připravenou tu jeho zodpovědnou salvu akurát navíc. Ještě tam dostane jeden minusový attack speedeček, Mr. Crit, stíne se aj tak ale postarať akurát o to, aby tam vyblokoval ten camp. Do toho si XM s prasátkami už rovno na early game ide teda očividně stekovat tu junglu čo najviac. Už tam poznává ale silu toho Jingu. Jo, už dvojková pasivka pre Maurina k tomu. Jo, XM s prasátkami fakt jako reálně, vždycky může prostě vystekovat, potom tam může Maurina aspoň trochu jakoby pěkně kajtit, tak jistě už bude mať trojku, vyzerá, že bude možno maxovat ty sekerečky teda k tomu. Ale zabránit tomuto vopičákovi farmiť, to se podle mě XMovi jako absolutně nemůže podarit, je tam samozřejmě ten potenciál, že tam potom může vyfarmit akurát ty připravené steky o dost skôr z toho midlaneu. Uvidíme, jak to ale bude plně fungovat, no. Tu možno Maurin aspoň pofarmil to jedno prasátko, teda minimálně mal z něho teda XP, creepeček to lázitol. Bude mať aj toho double creepa k tomu, 16 ku 6 brti 10 creepom. Ok, 12 tam teda XM tými sekerkami zabezpečil. Jo, ale ten laning phase, no, nebude se vyvíjet podle mě na stranu, kde by to chcel mať. Jo, jako Maurin, nastekovaný z těch sekeriek, čež nedostává úplně málo spolu s tými prasátkami XM. To půjde rovno zkusit ještě nějak využít. S tou pramenou nakonec si teda půjde aspoň teda pěkně krásně dokonce do botly s Beastmasterom. Zobrat pěkně krásně nějaký bonus k tomu. Po třetí minutě teda ale tím dobrým začátkem na vrchu, aspoň tím jako bonusovým killom se tam bude určitě jako lejnit Xtremeovcům konečně dobré. Jo, taky jste som jakoby předtím vyzdvihoval právě XXSA jako toho, který zatiaľ na tomto turnaji jednoznačně ťahá jako absolutní star offlaner. No, Oliver teda pěkně si dovolil aj toho rangeáka tam nějakým způsobem podenájiť. A zatiaľ ten sneaking faktor, který by tam přece s tím vývrom mal být jako celku nezastavitelná jako linka. Zatiaľ prostě Xtremeovcom fungovat možno nebude, sneaking teraz chvilku ještě prežíval, ale tuto right clicky beše a Lion plus Slardar stunovacia zóna. Na vrchu tu enčku budu jednoducho panišovat. Jo, takisto předtím zabili toho vývra, DY dole mezi tím teda byl v problémoch těž, ale tentokrát znova prežije. Jo, mezi tím si dávám Mars Crit, tam pojdu akorát teda odtiahnuť tu babu preč, ale zatiaľ sa darí, já mu aspoň jakž takž zabezpečovat predsa len tu early game farmu s Morfom, nedostal tam žiadne nenápadné PTSD z nějakého žaluďu, který by mu tam pristál na hlavu, někde keby mal low HP a morfoval. Jo, zatiaľ teda XM musím povedať, že ustává ten midový matchup ještě dobré, je to podle mě o mnoho krajší, jako keby tam poslali toho Slardara na mid. Jo. No, raz velice zaujímavé, ty vole, tam je Maurin prostě absolutně otočený na tej židli, až ty vole pomaly sedí bokom. Jo, soustředěnost tu jde ale through the roof. Jo, sneakingoš, jako chcel být podle mě taky ten nezničitelný, jako otravný enčiáš. Taká ta Bambi, oh, už se konečně Kritovi podarilo dorazit DY-a. Už se mu podarilo aspoň ten jeden support kill zobrať, prvý kill pre Falconov. Hlavně aj keď jako tentokrát na ty killy sice jako ťahajú za ten kratší koniec, zase mají 1k gold lead. Jo, aj z tých early bounty run, aj keď tam odovzdali ten first blood, prostě aj tak, jako by keď tam Skitter dostal ten early kill, má tam stále tých 21 creepov, 8 denájov navíc.
Tu vidíme ještě ten replay z té spodnej strany, kde DY dostal akorát dva žaludě na hlavu a jeden hit s Blightstoneom a bolo to. Zinkyu mezi DMC Scene sice teda vyportit pěkně domů, mohl možno portit iba na tu týry jednotku, možno očekával, že o tom Skitter ještě půjde nahlodať. No, jako toto zdržaně teda úplně extrémovcom nepomůže, za chvilku sice XM už budeme možno aj nějakou tu poriadnu Prime Roaru, čo by jako mohlo otvoriť nějaké moves, jo, midového Beastmastera tu máme ale podle mě prvýkrát na turnaji, jaké tu teda zaflexili extrémovci zase s nějakým extrémom. Jo, nepůjdu očividně na XXSovi taky ten Amar build na Slardara, žádné maxovaně Bashu, klasické maxovaně do Slittering Crushu k tomu, možnost potom farmit samozřejmě ty enchanty možno o něco efektivnější. No, ale budu muset podle mě extrém počítat s tím, že toho Morfa jako nemůžu zapojit do té hry tak rýchlo, jako na druhé straně můžu Skittera Falconi. Tu už ale bude Prime Aurora rovno použitá na sneakinga. Overprotective Vespy nesou na jednotke ani zďaleka tak efektiv. No, vyzerá, že Zinkyu si teda zobere velice rád další kill a pak jako extrémovci teda sa veľmi dobre zahrali s tým line-upom a aj keď dole jednoznačne si lepší trade-off bere zatiaľ ten Marzík, má tam povedzme o 400 net worth viac ako ten AMEho Morph. Malrín už tu ide pripraviť nejakú prvú rotáciu. Nenápadne vzadu, už si tam popreskakoval po stromoch, zatiaľ o ňom myslím, že absolútne nevedia, OK, DY už to vie, minusový atak speed nahodil, ale tu bude prichystaný ešte Amar, tá spíra mala prísť možno DY-ovi do ksechtu. Máme, bude schopný to tam zatiaľ ustáť, je celku vtipné, že si nezobral ešte ani ten adaptív okolo, ktorého sa to často jakoby točí, aby tam mal nejaké tie lázy, ku ktorým sa nemôže dostať. Zatiaľ tam má waveformu dvojkový attribute shift, aby to ustal. Teraz vyzerá, že ide akurát rotovať na tú vrchnú stranu, prekvapiť možno Skittera. No, tam ale Malrín, vyzerá, že možno bude mať podobný nápad. Jo, Ame, nakonec si tam pôjde farmiť akurát jeden camp vzadu, Oliver tam teraz bude tým pádom ako 1v3, povedzme. Ale medzi tým tam ide aj tak Zinkyu akurát po Wisdom runu. Na druhej strane tu budú mať Falconi zatiaľ teda bez nikoho. Ešte to nikto nemusí zobrať, to že ale Oliver si tam ako jednoducho pomaly 1v3 ešte môže farmiť pod vežou. Otázka je, ako bude fungovať ten dive, už je tu pripísaná Sentrina, akurát tam nachystal ten timelapse. Tam bude moc Oliver možno ešte ten timelapse stihnúť, dať stihne to jak pán. Teraz to dolevlil z tej poslednej wavy celý takýto triple gang. Ten si môžu akoby túto extrémovci akurát tak schovať. Oliver si ešte vie, že môže dovolovať, vie, že tam sa zbavil tej Sentriny čerstvej. DY to tu pôjde, ale ešte počkaj, tu ide celá petica na Olivera. Vedia, že nemá timelapse, že tam vidia minimálne to samotnou obskou, ale Oliver už tuší, že tu niečo smrdí. Už mu tam prichádzajú takisto teammatei, už sa tam predsa len zbavili aj tie spodnej tier jednotky, nie je tam len Malrín, tam rotuje takisto aj crit k tomu. XXZ už to tam síce možno označovať nejakými tými corrosive hazeami. Jo, Zinkyu ten ešte bude musieť samozrejme polevliť, aby tam nejaké tie poriadne prstenia mohli prísť. Tu ale sa spoločne teda dívame na to, čo zatiaľ vyhovuje Falconom stále. Jo, nejaké tie early killy sa tam síce povedzme podarili, ten Slardar versus Weaver není fakt ako jednoduchý Weaver matchup. Hlavne teraz od tej šestky sa tam Oliver ako úplne moc ukazovať nebude. Takisto ale Ame, ako nebude mať úplne jednoduché miesto, jo. A pohyb po mape si myslím, že Malrín bude mať oveľa, oveľa efektívnejší ako nejaký ten midový beast. Sice ten timing na ten agáč by stále mohol byť o niečo rýchlejší, dokonca aj ako z tej ovky. Jo, má tam nejaké tie nastekované kempíky k tomu, je tam ale ten Deep Vision ready. No, teraz ale pôjdu skúsiť Ameho, ten stihol zapnúť ten attribute shift tesne pred krytom. Už ho tu ale čaká nenápadne Malrín, tá veža. Jo, tam nakoniec zahliadla, jak skočil z toho stromu. Malrín medzi tým musí ešte preskočiť teda nejaké to prasátko, nechce tam nechať žiadnu bonusovú farmu, teda úplne XM-ovi. Ďalej ide stekovať, ďalej tam má 4 alebo 5 stek tohoto hardcampu. Jo, je tam ten Deep Vision predsa len. Jo, tam jeho XM. Zatiaľ tam nedostáva ale žiadny punish, vymenej to veľce rýchlo do farmy. Skitter zatiaľ teda je schopný aspoň to na vrchu teda pekne depušovať, aké teda veľa carry playerov už by tam jako absolútne neostávalo na tej vrchnej strane. Už sa tej Deep Opsky zbavil teda aj DY. No, vyzerá, že sneaking so šestkou, s Dark Troll Summonerom aj keď končí. Tam možno na vrchu budú chcieť skúšať nejaké tie poriadne moves. XM, ale... Well. Za chvilku bude dokonca vedbede v polke nejakého agáču, teraz po tom vyfarmenom steku má skoro 5000 net worth. Jo, na to, že tam majú Falconi celkovo 2000-ový lead, jo, to, že Enčka predsa len akoby môže farmiť tom lesíku, je nejaký faktor, to je nejaké to 5 kilo, čo tam majú navíc. Jo, do toho tam Amar predsa len na 4500 net worth, má takisto nejaké to 5 kilo, čo viac ako ten Slardar. No a do toho má Skitter liter navíc od viac menej toho Ameho Morfa. Zatiaľ ten rozdiel, v ktorom sa teda nachádzame, Ilusky si nakoniec teda zoberie XMovič.
Taky se zapojde spolu s XXSom tu postarat společně o nějaký ten stečík. Je vidět, že tu Xtreamovci tentokrát půjdu hrát nějaký poriadný stack gaming, ale tentokrát už si dali pozor. Tentokrát se tam nenechají len tak divenout a zobrat si to zdarma. Maurin hlavně už nemá senda, ale má místo toho akurát připraveného Monkey Kinga, nachystal tam DY a dokonale v tom dive ho viac menej ještě chytil tým Boundless Strikeom. Velice pěkný opener pre Falconovcov a tu, keď môžu kluci jakoby predsa len spamovať nejaké tie poriadne sekerky na Shinkyovi, ešte nie sú úplne po 10. minúte dolevlené nejaké tie poriadne fingry. Ešte tam není ten burst damage, ktorý celku nutne budú potrebovať na Maurinovi, nakonec sú 3 v raid bandy. Jo, ten je ready hrať early game vopicu, ale on sa s tým absolútne štvať nebude. Na Stingingovi za chvilku teda pristane akurát nějaký ten PY z Jinkyu, tam akurát bere XP momentálně, ale aby prostě vylevlil tu šestku. Ještě dva creepy a už tam Jinkyu bude mať konečně level 6, už mu to tam podingovalo. Už tam máme Finger a ten Burst Damage, do toho samozřejmě ještě Supernova připravená, tentokrát sice Weaver tam je, ale Hudvinkova už není tak dobrý counter na ten samotný Supernova cooldown, jako tam byl naposledy. Sneaking si to ještě jako dovoluje, ale mezi tím pokus akurát dole na Ameho. Maurin spolu s Amarom, uvidíme, kolko mají damage, ještě žmáry a tam. Lopica s tromi raidbandami mu rozsekla ksicht. Ame, ame, ame. Padá. Midová veža teda bude aspoň teda podenajovaná, ale pre 12. minutou prostě, aj keď si jakoby tuto podle mňa Xtreamovci myslí v hlavách, že jim to tu prebieha úplně podle plánu, a i tak si z tej mapy berú viac Falcony. Měla zase 2000 gold lead k tomu. Teraz ale uvidíme, či Xtreamovci najdu nějaký smoke a odpověď za toho mrtvého morfa. Chceli by očividně navštívit Skittera, teda je označený aj tým minus armorom, takže Zinkyu už tam půjde nášho Slováčika zkusit navštívit. Ale je vidět, že Oliver tuší. Ten se půjde schovat až pod tu tier 2, aby ho tam fakt absolutně nemohli překvapit. Tam jsou 3 vardy na té vrchné straně, aby tu někde prostě Skittera nebo někoho našli Xtreme. Jo, fakt 3 vardy. Jo, a teraz tam dokonča sice možná tu tier jednotku. Oliver se zatiaľ ale bude pekne vyhýbat na ten max range. Máme mu tam vytvorili trochu priestoru dole, ale zatiaľ si myslím, že tu bude Amar celku relaxovat, jo. Máme mu tam teraz príde nejaká ta Jaša v 12. No, jakoby to je presne taká jakoby ta pomalá záležitosť, čo by sme od toho Morflinga očakávali. Jo, máme sice je celku master Morfling player. Ale sám ví, že teraz ještě do té hry se úplně jako nebude chcet zapájať. Sneaking mezi tým už tam myslím, že má pěkně jako levely na to, aby tam aj vydržel s tým healom o něco viac. Má tam dokonce nějaké ty pevajzy. Už by to mohl být ten otravný enčiáš. DY mezi tým tu zkontroloval, či se tu náhodou nenachádza nějaký deep vision. Máme mezi tým. Tam tým pádem, že jsou tam ty dvě vrchné, nebo tři vrchné vardy. Nejbezpečnější to teraz bude mať Ame na vrchu. To je aj ten důvod, proč tam podle mě možno dali jakoby Xtreme ty vardy, že oni potřebují potom mať nějaký ten safe space. Ideálně pod Vision, aby tam jako Ame ho nemohli ani úplně vychytat. Je to přece jen jako tentokrát lineup, kde Ame musí být jako ten win condition. A musí být ten, který s Morflingom to tam doručí celé. Máme tam k tomu samozřejmě minus armor, Beastmaster tempo, jakmile tam bude ten agáč, čo je o minutu 24 rýchlejší jako patch average. Velmi dobrý 13 minutový timing momentálně. A vyzerá, že jakoby forcenu toho Beastmastera na mid byl dobrý nápad od Xtreme. Jo, zrazu fakt jako s tým Beastom so 7000 to netvortom, teda keď sa Xtreamovci spoja, minimálne štvorici, možno aj Ameho tam môžu ísť, nejak jako trošičku zapojiť z diaľky. Možno ešte budú chcieť čakať na nejaký ten Slardarov blinčí, ktorý ale myslím, že tiež ako XM má, ak sa nemýlim. Jo, už sa tu pôjdu spojiť smoku Xtreamovci. Jo, jako XM za Ganymom je predsa len ten big boy. Otázka, či najdu niečo, čo bude možno väčšie. Už je tu blinka ukázaná. Bude to vyprstený sneaking. Ani tie overprotective vispy tam nestihli pomaly nič pohýlovať. Na XXS-ovi teda fakt jako needy greedy itemy. No, žiadne greedy itemy nepôjde. Rovno soul ring into blink into shard. Čo najviac to otvorí celé a teraz prostě vedia podľa mňa Xtreamovci, že je ich najsilnejší early mid game timing. Že Ame mu teraz musia vytvoriť priestor tým, že tam budú takto v tej štvorici pohybovať, so Slardarom engageovať fighty, že tam budú mať vždycky keď tak nejaký ten finger, aby tam niekoho prostě vyprstili k tomu. No a preto 15 minutov jasne
Teraz Falconi uvidíme, či ústoje, ale tento timing, jo. Začali tam skrytom, neštandardně musím povedať. Jo, protože takisto aj na Weaverovi uprednostili teraz jakoby ten Maelstrom rýchly, jo, predtým, aby tam jako nezačal s tým viac tanky buildom povedne na začátku, ten Gleipnir timing Oliver aj tak bude mať brutál rýchlo, ale zrovna na tej Hoodwinkovej, většinou to býva ten Vitality Booster z prvej, rodovatosť na setup, väčší HPčka, väčší tankiness, tentokrát tam išiel Javelin z prvej kryt. Jo, takže viac jako damage oriented lineup teraz od Falconov. No, jdu se dokonce teda smoku, presunu na tu vrchnou stranu, tam boli sice ty tri vardy, ty by tam mohli teda zahlédnout akurát Maurina. Ale je jasné, že Falconovci nesmú nechat teraz Xtreamovcov se dostat nějakému priestoru na Roša hlavně, protože s tím Beastom a so Slardarom ten Rošan padne v rámci sekund. Každopádně s těmi bugmi by to mohlo padnout aj na tej druhej. No keď to pôjdu Falconi nenápadne teraz prerotovať, dali si tam aj ten Deep Vision, vidia tam sekerky od XM a tu Jamar pôjde skúsiť engage a našiel dokonale Ameho. Nepotrebuje ani kamarádov, proste to vypol, spíra into arena v lete, Ame zistil, že je dead. A k tomu si tam samozrejme ešte Maurin, takisto s Maelstormom, to po farmy. Oni tam budú mať zrazu, akoby Falconovci, taký ten triple Gleipnir timing, jo, ktorý tam ako príde na skôr by to mal iba teda od toho Weavera, potom by to malo prísť možno od Maurina spolu s Krytom a to budú proste tie tri proste cheap engage navíc, ktoré extrémne vadia tomu Slardarovi, jo, ako ten tam proste bude zrazu ako staknutý na celý ten fight tomu. Kryt medzi tým, tu príde ešte nenápadne teda depušnúť sám, tam sa sice ako blíži aj Xtreme, ale pozrite na tú dobrú vardu. Falconovci presne vidia celý ten approach, vidia ich všetkých, potrebujú to ale stihnúť zabiť. Xtreamovci už sa tam pôjdu priblížiť, Falconovci to potrebujú doraziť teraz, alebo nikdy ten Roshan je na jeden hit, ale Xtreamovci čakajú a XXS čakal, ale čakal až moc dlho. Oliver už si zobral pekne ten Aegis, všetci odišli do strán dokonale. Vybekuje celý tým Falcons lepšie, sa ani nemohli odtiaľ dostať. Xtreamovci si nezoberú nič. Tam je ešte ten Deep Vision, o ktorom Falconi samozrejme teraz netušia. Ale oni nikoho tam nenašli. Zde absolútne nikoho neboli schopní Xtreamovci teraz tam vypanišovať. Oh boy. Dokonale si to Falconi stihli teraz získať. Fakt ako na sekundičku presne by som povedal. No a zrazu tam svieti sice iba 3000-ový gold lead, ale na 4,5 minuty tam prečo budeme na Skitterovi mať tie dva životy. Za chvíľku ten Gleipnir timing, Solar Crest je tam na enčke, vymaxované healy. A už ta enčka jako nebude tak jednoducho vypnutelná, aj keď tam budú môcť možno urobiť nejaké tie shadow blade. Počkej, čo moje oči videli? Zinkyu je blázen, nechcem chcel povedať fingry, ale potom som videl ten Shadow Blade nakliknutý na Zinkyuovi a skoro mi praskla mama. Očividne Zinkyu chce ukázať nejakého right-klikujúceho proste po Finger of Death Cleave boja. Jo? Jako on chce ísť proste bez blinky, rovno Shadow Blade s dramami. On reálne robí Carry Liona, dámy a páni, tento pupkáč z Číny. Ajajaj, tam si čajičky pekne luhujte, pretože to môže byť tlusté. No vidíme, či sa k tomuto ale fistovaciemu gameplayu teda plne dostane. Xtreamovci sú tu teraz dobre pripravení v smoku, tu by mohli Falconov prekvapiť. Manta timing je tam pre Ameho, ten fofajte nebude. Prvý označený ale bude práve ten Weaver, pekný double stun od Zinkyu, ale fokus bude práve na Amara, ten nestihne dať ani arénu, nestihne dať nič. Tu ale možno to prehnal ešte celý ten Beastmaster, už tam na ňo bude burst damage jednoznačný. Krásne to Falconi otočili, keď mohli teraz, ale Weaver stráca rovno ten Aegis. Ame dokonca ešte s tou premenou si tam nakoniec pôjde akurát hantiť pekne ten backline, pôjde po Monkey Kinga a sám ho Ame vysoloval. No môže ísť samozrejme do tej backline označený Skitter by tam takisto mohol byť teda celku intenzívne žrádlo, Hexa tam bude ako follow-up tiež a Ame čistí s tou mantou. Xtreme Gaming nám konečne ukazujú, čo tu Čína dokáže a Falconovci strácajú celý ten lead, ktorý doposiaľ mali. Oh, Carry Lion na pozícii 4 a bude fungovať plne. Ajajajajaj, hlavne ten Slardar, ktorého tam nechali podľa mňa Falconovci prejsť tým samotným draftom, robí teraz tie najväčšie problémy, len to označovanie, len ten stun, len ten bonusový armor, tu uvidíme ten replay, kde to začalo na Skittera, jo, tam skočil síce velice dobre Amar, ale Zinkyu ho vychytal po tom jumpe. Tam nič nedal Amar, absolútne. Tu sa dobre otočili do toho Beastmastera, ktorý to prehnal. Ale aj tak, tu nabehol potom Ame. Premena, jo, rovno na to jeho vlastné sukuči. Sám si tam pohantil Maurina, čo by normálne, ako by s tým morfom úplne, ako by sa mu nepodarilo, ale využil práve ten bonus cez sukučiádu. No nie, možno úplne bežný bonus, ale v tomto presne je práve Mr. Ame špecialista využiť toho morfa na 100%.
Jako lepší Vision, ale Venom i Jungle, teraz už jako budu mať možno tam dole Falcony. Tým, že Xtreamovci teraz to vyrovnali, ztratili tam jako Falconovci ten Aegis, teraz ale dobré, Skitter může Gleipnirou nachystat akurát XM a Arena ho tam takisto zdrží, teammatei ho nevidí a XXS príde aspoň Skittera nachystat, ale ten stihol. Na tentokrát timelapse, ale kluci nemali damage. XM je už dohealovaný do full, Amar padá. Wow. Jo, ten midový Beastmaster, hoš. Ten robí věci. Jo, len s tým bonusovým jako healingom navíc. Jo, tam jako on zrazu bude mať ešte celé BK, bo jako potom ho už nabiehať absolútne nemôžu. Toto bol ten pokus, kde potrebovali možno ešte Falconovci niekde plus jedna. Uvidíme ten replay, kde dole, počkať. Crit si dole vysahoval Ameo! To je bláznivý gamer. Crit! Normálne záchranár týmu Falcon, som si ani nevšimol pomaly tu. Mě si tam vysoloval Ameo mimo kameru na pána pánov. A ten poznal, že aj keď do jedného fajtu teda prišiel, hned potom od nejakej nenápadnej dánskej veveričky už dostane faciáš. Oh boy. Ame teda, aby to vezmene vykantroval tým, že dostal vysolovaného od kryta, tak si rovno kúpil malé kryty. To jakoby podle mě musíme schválit, to dává smysl jako jednoznačně. Z tu AME sice se musí zbavit toho enemy jako Watcher Visionu a budu teda jako Falconi vědět, že ten Morphling se nachází někde na té vrchné straně, mají tam stále dobrou tu vardu na té linky, kde vidí teda pohyb AI od Shinkyu samotného. Jo, ten prostě ale YOLO fakt jde po ten Shadowblade, já jsem zvedavý, či tu jakoby uvidíme fakt toho fistujúceho pofingrového pána, protože tam přece len bude pro něho většinou bývá jako by to prstenie, jako by pro toho Liona to hlavné. No ale tentokrát to bude len a len predohra, kterou tam Zinkyu může mať, jak by se dostal nějakému fakt jako Shadowbladeu a potom tam dostane ten bonus klív. Jo, jako ten vývroč do toho minus armoru se fakt jako může rozplynuť. Pozrite, jako dobré jsou tu ale Xtreamovci teraz nachystaný. Five man smoke, tam jsou sice Falconi ready něco robiť, mají tam nachystaný ten highgroundový vision, prvý tam půjde nabenuj právě Zinkyu, najde sice Hexom akurát sneaking a zastavil to ale dobré kryt. Ale vyže rovno Primer Auru, XM tam prichádza s tým BKB, to rovno vysolovať Maurin, snaží do Skitterom akurát uhitovat ten Hex, to se jim nakonec podarilo, XM si tam vysoloval ale medzi tým aj tak tu beveričku a padá tam aj Amar. Otočka přijde ale do toho Beasta, tentokrát zase ale kluci nemají prostě dost damage, Skitter si hodá akurát tu timelapsu, ale k čomu mu to je, přesně k ničomu. Extreme Gaming mají moc. Tučný nabíjací line pojdu, aj po sneakinga Ame, bere double kill a Xtreamovci nám tu pojdu poriadne túto hru dostať do tučného varu. Dneska sme tu chceli od tých týmov vidieť predsa len najviac a nejaká game one, ktorá skončila jednoznačne pre Falconov, tu nebude jednoznačné skončenie série po druhej hry. Tu pekne Zinkyu tam nabehol ako YOLO Lord, jo Amar to tam skúsil vychytať, ale nenašiel tam úplne toho Fénixa, ten síce ako by s tým Fénix Zekom tam bol nachystaný, ale XM medzi tým fakt vysoloval veveričku. Potom prišla do ňo tá otočka po BKB, ale bohužiaľ nemali damage. Stolen Ameho Boundless Strike z tej premeny na toho Monkey Kinga. Hej, tam získala iba tú sekundičku navíc, aby ho tam proste nemohli bursnúť a tu proste Falconi teraz budú jednoznačne proti tomuto pupkáčovi ťahať za kratší koniec. Oh boy, nielen comeback, ale jednoznačne v rukách túto hru majú práve Weibo Extreme Gaming, ktorí nám pôjdu túto hru možno pekne krásne a sériu doniesť až do tej trojhrovej, čo by sme samozrejme všetci chceli vidieť. Falconovci ale ešte samozrejme to nemajú nejak ako plne prehrané. Jo, len do 7000-ový goldy teraz uhrali Extremeovci neskutočne extrémne krásne. Jo, už sa tam blíži Zinkyu. Za 200 goldov bude mať tu Shadowbladu. A Fist of Dead, on tam dostane ten bonusový damage ešte za tie steky, tým, že má 4 steky. On tam reálne bude toho čem s 300 damageom ako rúbať do nich. Jo, len bonusový minus armor damage a ja by som sa toho Liona začínal obávať, prosím pekne. Jo, jako Falconi, sice jako by tam boli nachystaný nejakým tým Gleipnir Gamingom, už tam kryt takisto, sa k tomu za chvilku možno dostane, ale XM si tu môže robiť čo len chce. Amen a totálneho Lorda vie. On vie, že nepotrebuje defensívne backup a nepotrebuje nič, ten rovno dokončil tie veľké kryty. Čisto na burst damage čo najviac. Len a len najlepšia obrana je predsa len útok. A haha.
Ten útok teraz vo forme Dedelusu by mal fungovať plne. Tu nemôžu Falcony podľa mňa absolútne nabíjať do tej celej petice ani náhodou. Jo, aj ZinQ tam brzy s tými dramami, normálne tam rúbe ten right click s tým Lionom. Tam proste vyťahuje toho úplný kotel. Dokonca najrýchlejší Dedelus momentálne na morfovej pôde pred 25. minútou. Dokonca tu máme aj nový rekord na Shadow Blade-u. Takže vyzerá, že tu pan Position 4 ZinQ je ready. Shadow Blade, on nám teraz môže ukázať fakt aj nejaký ten fisting gameplay. No a medzi tým Amar ide skúsiť aspoň teda použiteľnosť toho jeho Marza zatiaľ v tejto hre. Toho nemohol nájsť dosť, našiel tam síce jedenkrát Ameo v tej peknej aréne, no ale potom si ho tu kluci akurát vykontrolovali, jo. Tam Amar potrebuje nutne minimálne nejaké to BKB, aby ho ten Lion nemohol proste celý fight akurát ukontrolovať. Ja, do tej supernovy sa jakž tak spoločne môžu otočiť, ale je tam teraz taká tá awkward kombinácia, kde ten Monkey King síce by mal velice dobre fungovať spolu s Amarom, ale tým fightom sa to úplne nepodarilo. Tu ale XXS našiel dvojicu! Ajajaj, chlapci sú tam nachystaní, jak na zlatom podnose BKB a Slardarovi. XM príde ešte po tú veveričku, to sa chvíľku ešte bude teda schovávať. Veveričák obecný, tu je ale ZinQ, ktorý veveričku rovno pôjde prstiť. A že? No tá veverička dostala až tam, kde slnko nedosvieti. Čokodierky sú tu teda pekne nadšechrané. A pred 26 minútou, aj keď tam Skitter už konečne teda doformil aspoň to BKB, do toho fajtu sa môže dostať. Nezabúdajme na to, že tam je stále proste tá Prime Rora. Jo, oni môžu kľudne iba proste tam pripraviť proste toho vývra Prime Rorov. S Dedelusom sa Morphling do toho otočí. A ako ten vývr sa rozplynie aj v tom BKB, si myslím. No, do toho samozrejme teda netreba podceňovať ešte to, že tam za chvíľku ako XM-ovi po tom plate-maile pristane za 1300 goldov aj celá Shiva. Jo, to je extrémne brutálny tool, hlavne aj na to, aby ani ten Monkey King tam nemohol niekde ako nejak, jo, sketchy proste nájsť, nejaký engage, schovať sa tam. Už tam budú mať ako aj ten AOE Vision navíc. Jo, sneaking sa medzi tým snaží tu ako dosníkovať, akurát proste nenápadne k nejakej tej pipe trošku pomôcť, Kentaurom trošku niečo možno splitpušnúť, aj keď Malrin by toho Kentaura možno rád pofarmil. A medzi tým ZinQ už si tam pôjde dokonca teraz pekne, akurát po tie upgradenuté boty, aby mohol ako bubnovať non-stop, že jo, to dáva zmysel. Hlavne tam má myslím, že 5 stakov na fingry, takže on teraz reálne dostane koľko nejakých vole 150 damage alebo niečo navíc. A ten right click a cleave môže byť fakt ako zaujímavý, no. No, po 27. 8000 gold lead. A extrémovci už pôjdu niečo nájsť. Je to veveričák, ktorý bude znova s Dinkyom vyprstený. Druhý prst si tam teraz strčil. A toto je šiestý stack. Ten Lion ich reálne vypne všetkých, teraz si tam síce iba vyfarmil camp spolu s nejakou tou cleavou, teraz dokonca sám pôjde z Inkyu akurát teda defendiť akurát ten spodok a meta medzi tým do toho minus armoru od Slardara proste vypol tomu Roshanovi aj mamku. Normálne celá rodina tomu Roshanovi odišla, medzi tým tu ešte Malrin bude hantený kým iným ako z Inkyuom. En tam bude mať aj Hex, už tam je aj označenie, Malrinovský pán sa tu drží on the cliff, ale on the cliff of... proste akurát sa to blížia k vyrovnaniu, by som to tak ako nazval. Není to žiadny Edge of Elimination, alebo takéto podobné veci. Tu ale ukazuje pan Ame, ako dokáže teda pekne toho jeho Morphlinga dostať do hry oveľa skôr, ako podľa mňa Falconovci čakali. Práve s tými early premenami na toho Vývra, viac menej tam proste, no, early dva fighty si zahral Vývra, jedenkrát si tam zahral ešte bonus. Ja vo forme toho Monkey Kinga teraz ako chvíľku takisto. Problém je, že za Litorom bude mať celý Butterfly, on ani nemusí robiť backup, nemusí robiť žiadne linkeny. Tam povedzme, že je zraniteľný na nejakú tú arénu, ale tam má proste 4 minúty Aegis. Jo, čísta majú samozrejme na tom Slarderovi teraz absolútne, podľa mňa to je nehrateľný fight pre Falconov, ktorý musia nájsť zázrak. Jo, tu Amar teraz ešte bol dokonca aj vyskenovaný. Tam zrazu už ide scoutiť nenápadne Mr. XXS. Jo, so šprintom, nakoniec si pôjde teda akurát do toho Watchera. A Maruš sa tam teda vzdiali, ale Ame aj tak, tu vežu proste vypne v rámci sekúnd. Toto je ako Ameho nasraný Morphling, ktorý tu dneska teda príde ukázať gameplay. Jo, stojí tam teda vedľa toho stromu, čo by mohlo ako zabezpečiť nejaký buš väčšíček, ale nakoniec iba zo pár hitov. BKB dokončené na Malrinovi, na druhej strane ale pristáva Aghanim pre Slardara. Takže ako ďalší pre neho status resistance, jo, lepšia pohyblivosť, oveľa ako širšie, jo, tie jeho chcanky budú teraz okolo. Po každom Slittering Crushi, tankiness toho Slardara bude oveľa väčší a
Jo, Falconovci teda mají podle mě extrémné damage issues, jo, a i když jako by tam išli na začátku, ty damage itemy, ty rychlé mailstormy a podobné, teraz prostě nemají do toho beasta s BKB ani damage, aby to dorazili, toho Slardera musí zabít ještě s cheezou, Aegis je tam prostě na tom tvoje morfovi, kterého tam teraz ani nevedia vypanišovat a do toho tu hantí po mape Zinkiu so Shadowbladou. Jo, Falconi jdu zkusit ale na midě nějaké ty bomby, šupy, pecky, na chvilku, tam zahliadli akorát toho Slardara, mají tam teda dobře nachystaný ten Vision, to by mohlo utvorit nějaký opener, vyzerá, že se Falconi ale jako trošičku boja, jo, jako musí si fakt vybrat ten engage dole a vybrali si nakonec pekné kombo, právě na toho Beastmastera, ale follow up neexistuje, a mezi tam vysoloval kryta akorát na 3 hity, a na 3 hity padol aj Mr. Skitter, a bude následovat ten Monkey Kingovský kamarád a komrád, po 30. minutě typičky jsou tu, ultra kill pre Ameo, který tam přišel a vyčistil každého na 3 rany. Toto už je nezastavitelná voda, toto už jakoby nie, že tu teče, toto je jakoby možno aj z pupana vytiahnutý sekret a hodený do týmu Falcons, tu sa to blíži pekne k vyrovnaniu, tu v playoff. My chceli o to vidieť samozrejme jakoby maximálny počet hier, čo to len ide, ale Extreme Gaming, ty túto hru nepôjdu zdržovať, tam nie sú tie 3 buybacky, tam už píše Amar GG, tam nejde nič. Tým Extreme Gaming, Weibo, podobný názov, už vyrovnává krásným způsobem, tvrdou dotou, midovým, poriadným, nádherným pánom Beastmasterom. A toto byla lekcia. Toto bylo trošku už jakoby myslení outside the box. Toto bylo zahraně se s nějakými tými Aueho představami, jako ta hra by mala od jeho kamarádů vyzerať. Tuto zkusili Vedmene Falconi něco podobné, a i když si tam zkusili toho Monkey Kinga na last pick, nakonec ten midový matchup nebyl úplně tak dominantný. Z toho early game musíte zobrali nějaké ty 3000. Skoro škoda, že jsme neviděli teda od Zinkyho nějakou tu poriadnu klívovačku, ale aj tak. Tam mal nakonec 6 alebo 7 stackov, podle mě tomu pupkáčovi len za ten build. Můžeme dať pomaly to MVP, ale všetci vieme, že to bol XM s Beastmasterom a k tomu jako XX s tým Slardarom. Táto jako dvojica zrazu, i keď sú to taky ty dvaja offlanery, tak se tam potom akorát spojili, roztrhali Falconov neskutočne. Sedělo to aj do toho vývra. Jo, realisticky tam prostě behal presne s tým nejakým 400 alebo koľko damageom potom. A prostě len tak jako flexil. Ale já som rád jak svinucha obecná, protože se dostaneme společně do Game 3, uvidíme tu rozhodující třetí hru a to Best of the West a Best of the East. Nakonec bude ten Match of the Day, jako jsem předpokládal. Nebude to žádná rychlá 2-0, tu nám obě dva týmy ukážu ty nejvyšší kvality. A v této druhé hře jste viděli hlavně kvality týmu X3. Za malý moment se uvidíme ale v hře číslo 3, chat. Nikde neodchádzajte. Jsem velmi rád, keď samozřejmě jakoby někdo, keby náhodou jakoby chcel podporiť mě, samozřejmě za nějaké to komentování, tak by tam zanechal možno nějaký sabík, aby se vyhol nějakým poriadným reklamám, keď tam zanecháte nějaký ten odber na YouTube, takisto. Budem z toho velmi rád. A keby ste tu samozřejmě ještě chceli zadělit nějakou tu vstuperečku vo forme nějakého toho dona, tak by som bol úplně najradšej, aby som mal teda potom jakoby neskôr jakoby platit nějaké ty jakoby poriadné účty, aby to teda bolo možné. Vidíme se ale za malý moment. Ďakujem vám, že vás je tu skoro 400 a dúfam, že si užívate zatiaľ pekne tu dotičku dvojku, chat. Áno, dámy a páni, nebojte sa nič. Samozrejme, že vás tu nenechám úplne samotných ani na draft,
Vím, že se na tuto hru nějakou tu dobu čakalo. Já vás tu pěkně vítám. Nazdárek, chat, jdeme na Game Free. Jdeme se teda pěkně aj napriek nějakým technikáliám pozrieť. Teda pěkně krásně na to, či Falconovci zvládnu tento čínský velkotým, alebo to pojde Shinkyu znova s těmi dvomi prstami zvládnuť úplně celé. Takže se to bude zabanovaný Beast. Sand King, dokonce Falconi si sami zabanovali toho Senda, který byl pro nich celku podstatný SF-ko z prvej hry. Elder Titan pro DY a celku bežný těž, tuto jakoby zatím se nacházíme celku taky tých jako banoch Ice Game 1. Snapfireová je samozřejmě ale upgrade a Fénix znova. Takže extrémovci takisto jako tu minulou hru, first picku teda toho Fénixa. Nie je tam teda ta babička jako instantný counterpick, tu tam jakoby zase taky ty vývrovia teoreticky. Jo, máme tam jako toho Monkey Kinga otvoreného, jak by Falconi tým chceli začať. Jo, je tam nějaký ten Primal Beast, který mezi těmi dvomi týmami by mohl být takisto jako velice contested. Uvidíme, či Falconi jako budu chceť teraz brát nějakých vývrov a jo, možno ještě pro tou další fázou, kdy tam budu moc zabonovat toho Slardara. Nakonec jdu po Pangolíra, okej. Okay. Takže Mr. Pangolír teraz prešiel. Jo, teraz je otázka, či se tam extrémovci budou chcet sami ukradnout možno nějakého toho vývra, alebo se chcou spolíhat znova na nějakého toho Morflinga priamého, který minule roztrhal neskutečně. Jo, většinou se tam může objevit i nějaký ten Bloodseeker, jako taky ten klasický jako counter na Pangolíra, čo nie je úplně v metě, ale ty týmy to občas vytiahnule na to, aby ten Pangolír prostě nemal úplně jako dobrou hru. Jo, je tam stále otvorený Rubik, jo, je tam stále otvorený ten extrémovský Slardar jako... Ten takisto jako ty minus armorom dokáže jako to panga celku nachystať, ak je tam nějaký right click rangeák, tak ani v tom Rolling Thundery to nemusí výsť. Tuto Ameho spočítate normálně těch 8 chlupov, čo tam má momentálně pod nosom. Pečlivo čínsky oholené, ale teda tam už jako něco pristálo. Ok, Hoodwinková nakonec je presne ten ban, o ktorom som sa ako chcel baviť, pretože to je akoby support, ktorý sa tu bude naprieč všetkým rám podľa mňa objavovať 100% contested vodách a vývra nakoniec už extrémovci nenechajú prejsť. Koniec vývr gameplayov, už to tam nenechajú skitteroviť tentokrát. A no uvidíme prečo iné bude môcť teda ako Oliver tentokrát siahnuť. Jo, dokonce jsem ho viděl jinak na publikoch aj nějakých ty Kerry Tonskou vyťahovať, ale tuto hru to máme teda přece jen zabanované. Jo, ještě mi tu vyvoniava doma neskutočně, akurát moja gábuška varí chat. Dajte je tam nějaký neskutočný hype a srdiečka do chatu, protože gábuška, jo, ta mi tu prostě vyvára a vonia to tak dokonale, že normálně se mi zběhají sliny. Gábuška vyvoniava takisto, to je jakoby, to je jako, to jde v ruke. Robí panenku, prosím pěkně, na cibulke s nějakým jako tam česnečíkom a s zeleninkou, nějakými fazolovými luskami a potom jakoby s nudlemi. Panenka, chápete? No já mám doma normálně skvost, já mám doma diamant, chat. Ještě vám ju tu jakoby gabču za chvilku bude moc, keď dovarí, možno jako asi tak na minutu posadit, kým teda půjde do práce. Aby jako možno som dneska jakoby něčo aj zarobil, aby som mi to potom mohl jakoby zaplatit tu večeru, rozumíte, chat? Ok, Rubik ale nakonec prešiel, o ktorom som sa bavil, a to je proti tomu Jakirovi, ktorý už je tam piknutý. Jedna z najlepších odpovedí už zo starých dávnych čias. Shinkyu teda pravdepodobne bude mať v rukách práve toho jeho Rubičíčka, nebude to možno ten prstiaci Lion, ale nejaká Stolen Ice Peta, Stolen Rolling Thunder, tu už teraz iba pri tých dvoch hrdinoch podo mnou. Tam sú celku švédske stoly a extrémovci idú rovno po Kentaura k tomu. Tučnota, teamfight. A no, nejaký ten outplay potenciál sa tu teda bude konať určite. A keď zrovna ako proti týmto dvom, proti tomu Rolling Thunderu, dokáže byť akoby tá defenzívna stampida podstatná, keď už akoby tam ale niekto bude vychytaný, tak mu ako moc tých Ice Pad a podobných nepomôžu. Tu si hlavne myslím, že pôjdu Falconovci samozrejme ten Liquid Frost. Jo, zrovna aj proti tomu Kentauričovi na linke, som zvedavý, ale čo tam ako idú vyťahnuť.
Jo, zabanovali si tam Falcon ještě toho Blacíka, o kterém jsem hovoril. Je tu otvorený například Nike, který ma napadl, který se tam neobjavuje vůbec reálně a od toho, čo dostal ten nerv, že si město jakoby plus 2 dává plus 1, tak obvedeně nikdo nehral tu kompetitivě, čo jako má robí smutného. Ale to by mohla možno být jedna z těch her, na když si půjdu zobrat tu sneakingovou enčku a půjdu po oveľa väčší klasiku. Chcel jsem ještě spomenout Giro, chcel jsem spomenout Svena, ale ten Sven prichádza. Toto je presne ten hrdina, ktorého potrebuje väčšinou mať skyter, aby tie hry dokázal rozsekať. Toto je to najbližšie, k čomu sa vedmene Falconovci väčšinou dostávajú v takomto 4 Protect 2, na ktorý oni nehrajú vôbec, ale teraz s tým Kerry Svenom. Jo, aj keď možno ten early game proti tomu Kentaurovi nebude muset být možno tých prvých pár levelov úplně príjemný. Spolu s Enčkou je to OK lane, jo, ten Rubik tam bude mať sice jako další celku freestun navíc, ale tentokrát tam Xtreamovci jako nemají tak velký burst damage zatiaľ, jako mali minule predsa len s tými fingrami a podobně, jo, aj na tu Enčku, když už tam bude mať iba nějaký jeden item, budu muset možno toho jakoby zapracovat kluci viac. Raz na zále od Xtreamov čeká ten čtvrtý pick, kde nám ukážu buď ten mid lane, alebo to keríčko pre Ameho. Môžu zobrať Morfa, zobrali Terror Blade'a. Jako jedno z těch lepších carry matchupů jako do Svena, ale zase jakoby proti tej klíve. Při tomu BKB to tiež nie je úplně něco, co by bol teraz AME, že a máme to v rukách. Jo, to je celku otvorený carry matchup a tým, že teraz ten Terror Blade ještě jakoby je o dost pomalenější takým tým makro gameom, kdy ty lusky prostě kecou od něho, tak jako ten split push power je velmi slabý a až neskôr. Jo, fakt jako může nějak efektivně depušovat wavy a podobně. Jo, do toho tam je faktor samozřejmě, že ty ilusky si tak jako může ještě ta enčka ovládnout. Jo, do toho je tam ten brutální ice pad, prostě rapture, nebo rapture. Macro fire damage, rolling thunder do toho. A hlavně se tu Falconi ještě hrají, že to možno bude Amarou, Pangolier. Jo, protože Linku, keď si představíte iba Jakiro plus Pango, to je celku jako nechutnost kludně aj do toho Terror Blade a do nějakého Fénixa navíc. Jo, tam jako je sice jakoby taky ten telegraf teda jako věc, že tam budu chceť možno Falconi skôr toho Panga nechat na mid pre Maurina, protože na tom viac doma. Ale tu si myslím, že Falconi sa hrajú teraz akoby veľmi dobre s hlavami Xtreme. Jo, Xtreme-ovci dokonca banujú ešte tých offlaneových hrdinov. Ale tam si Falconi môžu akoby ešte zobrať pekne ten last pick na mid. Jo, a keď to bude teda Darkseer, na druhej strane Primal Beast, ktorý je presne to, čo som jako očakával, že by tam jako mohli s tým prekvapiť. Jestli to teda nepríde, dostanete tu mierny flashbang z mojej kamerky akurát. Ale no, nakonec ještě Slardara zabanovali, to je věc, čo je možno návod s takými tými dvomi naskakovačmi, jo, nějakým minulé Beastom a k tomu Slardarom. Tentokrát tam taky ten double offlane nenechají s nějakým jako mid Slardarom prejsť. Jo, je tam stále otvorený Monkey King, by the way, kterého by mohli teoreticky Xtreme-ovci vyťahnuť na mid, keby moc chceli. Jo, je tam otvorený takisto aj ten Storm, ktorého hrali na začiatku, takisto nejaký ty Void Spirity. Je tam takisto aj XMO Viper na mid, by the way. Ja ako, no, nakoniec sa tam postarali Xtreme o zabanovaného toho Last Pick Slarka. To je možno ta tajná zbraň, ktorú Falconi chceli vyťahnuť na tú offlinku. Ale teraz tam možno akoby v rámci toho môže prísť práve niečo iné a nakoniec to bude Venga pre Xtreme. Takže oni idú hrať midovú Vengu. Pre XMA. Okej. Okay. Falconi teda si musia rozmyslet, jakoby, či chcú dať Panga na mid, alebo ho poslať jakoby, na offlaneku spolu s tým Jakirom. Alebo si zvolit nějaký iný offlaneový matchup, vedieť, jakoby, čo tam už bude na tom mide. Jo, je tam ale zabanovaný Primal, taký ten bežný, taký ten Sand Kingoš. Na Malrinovi väčšinou nejakých tých stormov a podobné veci nevidíme. Tu vidíte hlavne tú tancujúcu, ty vole, pani Vengeful Spiritku. Čo? Nice, Gabča urobila jedlo na 3 dny aspoň. O, já budem jíst úplně, budem mít nebíčko v papuli po další 3 dny. Oh. Nejlepší ženu na světě mám, chat. Nejlepší. No, jako teraz otázka, co tam přijde. Jsou tam otvorený taky ty jako Marzovia, co hrali už. Ale za mě tam je pravděpodobnější normálně ten Pangolier na ovku. Za mňa tam vymýšľajú Falconi momentálne ten midlane. Čo by mohol prísť nejaký Void Spirit, povedzme, nejaký Storm Spirit, Ember Spirit, všetko tak by toto je open. Jo, sú tam síce nejaké tie telekinézy ako jumpy, ale jako není tam toho catchu zas tak moc možno. Zrovna tie Searing Chainy by sa tam podľa mňa ako brutálne hodili, ten Chain Gang, zrovna do toho Stampedu. Takisto aj do toho Terora neskôr.
Já bych si jako kludně tuto stavil, že tam Falconi teraz pojdu po last pick na mid. A je to Timbersou. On to může být na obě dvě ty linky, takže to může být aj na jedné, na druhé. Teraz je otázka, či OK, Malrin bude hrať Panga a Amar si jde zobrat teda last pick off linku a bude to Timbersou, který prešiel až sem. Tučnota toho line-upu týmu Falconca zrazu tak strojnásobila, ako ešte tam majú nejaký ten poriadny frontline, ešte tam je predsa len Malrin, Skitter takisto s tým Kerry Svenom, ktorý jakoby, jo, potom neskôr s tými Warcrymi, on tam kľudne jako zakrie ten svoj tým, jo, neskôr tam možno budú mať nejaké ty Crimson Guardy a podobné. A hlavne jako Ame, jo, ten bude podľa mňa najviac hantený pre Falconov. Jako hrať tam jako proti linke Jakiro, keď je ešte v rukách kryta. A do toho Amarového Timbra, já myslím, že tam jako mistr Ame nebude mít možná úplně ten nejkrajší early game, jaký si kedy zahrál. Uvidíme, či Skitter bude mít do něčeho příjemnější na vrchu, tam budeme přece jen XXZ s Oshinkyum, spamovačka takisto, čo pro toho Svena v early game nemusí být úplně příjemná, s Osnikingom by tam mohli něco ustát. Ale vy, všetci, už doufám, že jste doma usadení, čaká nás třetí rozhodující hra, tu na Riyadh Masters, tu na eSports World Cup. Kde v upper bracketě pěkně krásně si to tyto dva týmy půjdu vysvětlit rozhodující třetí hře. Malé technikálie tam už jsou dávno za nami a vyřešené. Draft je za nami těž. A teraz je iba otázka, či to budou chlapci from the East. Alebo teda boys from the East. Aby som se nevyjadroval úplně divnou čengličtinou. Alebo to budu boys from the west. Tak doufám, že jste tam jakoby nádherně usadený. Ovec vyzerá, že má dokonce připravené špagety. Takže absolutně schvalujem to množstvo syra jednoznačně. Ale teraz ma zaujímá, kdo z vás drží palce Falconovcom. Koľko slovenských vlajek tam bude přece len viať. Koľko pokčempov nafarmíme počas tejto jednej tretej rozhodujúcej hry. Už skočíme pekne in-game, vyzerajú Falconovci velice pekne sústredení teraz. Zinkyu vyzerá, že má skôr takú jako chillovú náladičku. Ame vo full sústredení, pomaly pod stolom nachystaný. Teraz je ale otázka, či sa poučili po tej druhej hre Falconi. Či teraz do tejto tretej vymysleli tú správnu taktiku k tomu. Poďme pekne spoločne na to, dámy a páni, poďme sa do toho pekne presunúť. Ešte tu akoby urobím jednu malú úpravu, aby tá moja kamera nemusela byť úplne niekedy tak ako presvietená zbytočne. Predsa len tam vonku je absolútne peklo, dokonca som to tu ešte na blind trafil ako král. Už sa usadím ja, už ste usadení vy. Ideme sa pozrieť, či Ame s Terrorbladeom v tejto mete zvládne Svena. Za mňa je to lepší Sven matchup, jo, takisto tam funguje podľa mňa dobre ten Warcry, takisto ten Cleave tam bude fungovať extrémne dobre. Tam budú mať ale extrémovci tú výhodu, že tam budú mať tie swapy a budú tam mať ten element tej midovej vengy, jo, teda oveľa skôr sa môže dostať nejakému poriadnemu Aghanimu, oveľa skôr tam týpado budú mať také tie dva životy, jo, vždycky v tých fightoch. Za mňa ale najväčšia skúška pre Xtreme je, ako ustoja toho position for krytovho Jakira. No, jako na hocikom inom byste si povedali, a Jakiro na pozici 4, dobrý, po... Toto je kryt. No, väčšinou na Jakirovi nevidíme. Ale on si podľa mňa túto hru pôjde úplne absolútne užívať. Aj keď uvidíme, ako dlho bude delayovať akoby vôbec zobranie Ice Pety zrovna proti Rubikovi. Sa tam hrajú aj hry bez Ice Pad dokonca, aby to tam ako neodovzdal. Čo túto hru pravdepodobne dá, úplne si nemyslím, že príde. Každopádne tam bude mať najväčší job teraz DY. Ustať toho Amarovho Timbra. Jo, niečo tam jako pripraviť predsa len. A počkať, nakoniec si tam zobral... počkať. Tam si Ame s tým Terrorbladeom zobral ten faceset na to, že tie ilusky mu budú uberať HPčka. Neblázen. Tak toho som ešte viac zvedavý, čo nám tu teda tento pán Číňan pôjde teda predviesť. Jo, mnohí ľudia na svete by ho predsa len ako jednoznačne dávali medzi tie tri top keríčka sveta. V tejto momentálnej forme som si nie istý, ale pozrite, čo už ide robiť dole kryt. Už si tam snajpol jednoho kurýra, snajpne aj druhého. Výhoda Jakira je tu krásne vidieť, žiadne salvy, žiadne regeny, nič. Teraz tam Xtreme sú radi, že sú radi. Sneaking medzi tým tam bude musieť akurát bojovať teda so Sinky, on mu tam teda vyblokuje akurát ten easy camp, už tu máme aspoň ten heal. Teraz ten trade-off podľa mňa pre Sneakinga jasne pôjde na jeho stranu. Jinkyu bude akurát pekne vyhnaný preč.
No a well, tuto si myslím, že nemají úplně jako zabránit možno tomu Sven Free Farmu, jak je ten Kentaur na začátku by tam nějaké ty early denaje mohl mať, má tam výhodu jakoby toho většího damážu navíc. Tu ale doma to tu tak neskutočně vonia, že já se normálně nevím ani soustředit, chat. Oh. Někdy tam prichádza element, že se nevím soustředit, protože tam prichádza veľa donatů. Toto jakoby dneska teda úplně není tento element, ale to, že tu vonia neskutočně normálně od nejlepší ženy na světě. Tuto panenka s nudlemi. Oh. God. A kluci mi to ještě, my jsme to mali načasované jakoby tak, že by to bylo jako, víte, jako ready tuto, ale bylo tam nějaký jako delay, no. No. Pred druhou minutu doufám, že jsem vám jakoby pěkně urobil minimálně nějaké ty chutě, jste všetci přece len doma jako pěkně před večerou, takže si tam něco nachystajte. Potom nás čeká ještě přece len poriadný, tučný Team Spirit. Dneska ještě ani zďaleka končit nebudeme, ale teraz se pojďme presunout naspäť do tejto jednej rozhodující třetí hry. Je vidět, že bude Skitter na vrchu jakoby tie early levely trochu stragglovat, tam jakoby přece len to ulázitovat tým minusovým damagem na začátku, já s tým facetom do toho Kentaura, který se tam bude rubať. Tam si nemyslím, že Sven může nějak vyhrát tu linku. Já s tou Enčkou tam můžu jako něco urvat, možná nějaký poriadným rotationom od Panga, maybe s tým Jackyrom, ale jinak to tam bude chcet Skitter podle mě jako absolutně ustať. Dole uvidíme, či sa Terrorblade podarí odstavit od farmy, protože zatiaľ má Amen na pána 8 denájov, 10 creepov, Amar, ten tam má jako zatiaľ 4 denáje, 8 creepov k tomu, tam bola predsa len teraz popnutá ta meta, takže tam máme jako si chvilku môže dovolovať o niečo viac, hlavne tam ešte nechával kryt väčšinu expo Amarovi. No ten za chvilku tým pádom bude mať trojku, kryt ešte jako žiadne dvojky úplne mať nebude, ten jako tam zatiaľ ten trading nemá úplne ako zvládnuť tak dobre. Já tu ale uvidíme, či se to teda vyplatí plně, už tam kryt jde počkat aj na ten lotusíček navíc. Konečně ty kurýry tam přijdu teda dole pre Xtreme něco doručit po těch prvých snipech od kryta. Zatím ale po třetí minutě si to tu kluci akurát tak teda vysvětlují pomaly. Tu jsme viděli jeden CSLulo, dáme ho. On tam netrafil bohužel do double creepa pre něho. Zvládá, ale zatím ten early game s tím jeho Terrorblade čo mu stát. Hlavně jsem zvědavý, kedy přijde ten moment, keď si začne dávat ty ilusky, protože tam jako potom to možno přijde až jako fakt jako neskôr a s nějakým tým shardom se tam dá přece jako potom z toho Terrorblade vytěhnout fakt jako brutálna armáda iluziek. Jo? Zrovna ale proti tomu klívoznému Skitterovi, zrovna proti Rolling Thunderom, zrovna proti Jackyrovi jakoby navíc toho AOV damage na ty ilusky tam nemají kluci teda úplně málo. A máme mezi tím už dostávat teda ohlodáno fully, maxuje tam akurát tu metu, aby tam prostě dokázal něco potradovat, nemá tam ani ty early ilusky na to, aby tam prostě něco polázitovalo trochu lepšie. Ja, on sice má jako 17 creepov a ten základ je dobrý, ale tu s levelami se to bude len a len prekoprcávat na stranu podle mě mistra Amara a Kryta. S levelami, ještě Maurin půjde mezi tím tu midovou vengu, tak jistotu jakoby trochu naklepat jako rezníček v nedělu. A zatiaľ vyzerá, že teda 25-6 XM by nemal byť prelázitovaný Maurinom, si myslím na tom ide, zatiaľ teda 25-22 to teda doručuje plne. Jo, well. Uvidíme ale, čo tu teda dokážu na spomalenie Amara. Kryt už tam pôjde takisto DIY a ohľadať, jeden Liquid Frost, jeden Dual Bread, jeden po ceste, jo, jeden Whirling Death. Chudák Fénix tam bude na 20%, Salvu tam má sice DIY nachystanú. No, znova Falcony, akorát budu muset znova ohľadávat ty HPčka, kterých se teraz zbavili, ale před 5 minutou ještě žádné velké first bloody, ty linky jsou přece jen jako rozhodené, takže je tam killfred sice, ale až kým tam možná nepríde nějaký prvý poriadný rotation, nějak zatím se tu nič velké neuděje, Maurin tam dává XM-ovi teda jako celku zabrat, ne, že ne, ten drží ještě těch 12 stýk tentokrát. No, uvidíme, či to přijde až s těmi šestkami, až s tím Rolling Thunderom, alebo se to na těch sidelinkách nějak ještě rozrubé. Kryt těsně teda znestilo toho jednoho kurýra snajpnuť. Jako jestli tam máme, mu teda stihne prísť akurát ten nákup, kryt si tam počká, zobere mu pekne ďalšieho kurýra navíc. 35 goldov pre každého z týmu Falcon sa hodí, hlavne keď tam ešte dokonca Xtreme-ovci majú, predsa len teraz ten early lead. Dobre tam sneaking, dokonca teraz ešte nájde aj toho jednoho ogríčka na defense. Zrovna ten bonusový armor by teraz pomôcť mohol, tam už portí, ale nenápadne aj ten pangolír. A Maurin by tam mohol jednoznačne XX sa otočiť dole, ešte pokus na Ameho na dvoch linkách. Falconi pôjdu po outplay, first blood zobrali dole. A žinky už XXZ-om nechápu, čo sa tu momentálne zomlelo. Oliver si tam dokonca ešte tou salvou pôjde akurát dohýlovať tie HPčka, snaží sa mu to tam XXZ nejak prerušiť, ale prd z toho bude. Jo, aspoň tam teda DY zabezpečí teraz, no, tú pripravenú jednu, jo, tučnučku Bounty Runu navíc. Skontroloval tu takisto ešte Vision okolo toho midu. No, nenajdu tam ale kluci nakoniec nič okrem tej Sentriny.
No a před 6. minutou, když si tam na vrchu Falconi nezobrali kill, oni obránili Skytera. Jo, a tak to vidli game, je to Svena. Prostě kým jakoby nemůžu úplně vyhnať, tak jsou absolutně spokojní Falconovci najviac, ako to len ide. Ďalej sa tam extrémovci dokonca chcú akoby fakt nasťahovať na Skytera. Fakt našeho slovenského chlapca normálne chcú nejakou osobkou ničiť. Zinkiu medzi tým chce akurát zdržovať ten spodný puž, ale Sneaking sa mu tam prišiel rovno pozrieť na ksich. No, Olivera už ale fakt divenú pekne krásne v štvorici. A už ako nemal moc čo Oliver spraviť, medzi tým ale si ten jeden kill zobrali aj dole, ten push by mohol byť takisto rýchly. No medzi tým máme takisto teda s dobrou tou early metou, už tu pôjde teda urobať tú tyriadnutku možno ešte pred tou 7 minútou samotnou. Rotuje tam ešte aj ten krytou Jakiro navrch. A ne, nakoniec sa teda nerozhodol, že tou bránou tam vôbec pôjde niečo skúšať. Až teraz tam portí dokonca Skytter ešte. No mi je otázka, či by tam jako chceli něco robit, tam bude portit dokonca aj kryt nakonec a vyzerá, že tam ani nezískají tu vežu Xtreme. Tam byl commitment přece jen s tou metou, přece jen s tou štvoricou hrdinou, Olivera jedenkrát zničili. No ale bude očividně relaxovat ďalej, nebojí se tam vrátit, a i když je tam teraz jako trochu susceptible. Stále si tam drží jakoby iba nějaký ten 200 goldový deficit a tým Kentaurom žádný obrovský problém, za chvilku už. Jadmene tým scalovaním bude mít dost damage. Ame začal ale tvorit ilusky, které no, jako čo si budeme, teda jako s tímto facetom, no, uvidíme, jako ty iluzečky teda jako budou fungírovat, jaký farm speed nám tu máme teda jako dokáže vytáhnout. Si zrovna myslím, že by to máme Skytter teda jako celku plně v rukách, dole jde, ale zase Sneaking nachystat DY a nemá jako ten boulder úplně trafit, DY zatím vydodžuje tento pokus, dokud se tam po farmě akorát tu wave, zdrží to k tomu, ale po něho si aj tak Amar přijde, len zdržování od DY a třetí kill si půjde zobrať Amar, všetky tři killy, jo, se tam viac menej poriadně zomleli dole. Mezi tým XXS konečně s Osinkyvom teda dokončí tu týr jednotku, tretka tam mezi tým došla aspoň teda Skytterovi. No a XM zatiaľ na tej Vengie, jo, predsa len už je tam ten základ Vanda v Raidband tretka. Jo, teraz tam príde nejaká ta cesta k tomu Aghanimu, kde teda uvidíme, aký timing sa mu podarí vyťahnuť. Teda, že prvá Illusion runa, ale teda poriadne impactful môže byť teda pekne krásne tuto pre Malrina. Jo, vyzerá, že Zinkiu sa takisto dostáva celku k dobrým levelom na tom ide, keď tam ešte ako nemajú šestky, tak pôjdu Xtreme-ovci očividne niečo vymysleť. Tam dole sú nasťahovaní, predsa len Falconi akurát s tým sneakingovým creepom už budú dokonca ale tou bránou akurát očividne rotovať. A možno očakávajú, už tam malo niečo prísť, DY tu ešte dokonca nájde po ceste nejaké tie dve bounty runy, not bad. Je otázka, ale čo tam chcú ako skúšať teraz ako Xtreme dole. Je pravda, že Amara pozdraviť by teraz ešte akoby možno chceli, ale nemajú absolútne jak. Maurin sa tam medzi tým teda presúval tiež, XXS, vyzerá, že nepôjde také tie štandardné blade maily z prvej, ale pôjde skôr. Počkaj, on si kúpil fejsku a má ho... What? On si kúpil fejsku. Nešiel bracery a má tam ten horse, čo sa nestekuje ako s botou. Jo, chápem, že potrebuje nějaký ten bonusový armor tuto hru, ale to mi jako nepřijde úplně nejlepší využít ty goldy teda do té fejzečky k tomu, ale dobré. Většinou tam vidíme jako skoro vždycky nějaké 3-4 bracery, které tu botu akorát nahradia, ale tu očividně nějaký armor z té fejsky, dá se tam najít samozřejmě to jakoby čo z toho potřebuju. Tu ale Amar medzi tým ďalej pôjde DY akurát ohlodávať a solovať. Ten sa zatiaľ drží pri živote, pôjde tu ale pekne Amar pokračovať, ešte swapom, XM to môže teda pekne zdržať tu možno Amar. A nie, trošičku prehnal tie svoje schopnosti, tá Venga mu nedáva zas tak málo. Ďalší Timberchain Amar ale stihne dať, XXS nemá chudák šestku, aby to videl nejakú tú stampídu, vyzerá, že sa odtiaľ dostane. Tam Zinkiu dokonca má skôr level 6 ako ten jeho Kentán z Montarže. Ten Stolen Chakram, ten by mohol narobiť teraz celku poriadny bordel v tých radách týmu Falcons. No, vyzerá, že práve nám ide sa tam nejaká tá rada teda tvorí. XXS tentokrát veľmi ako behind s tým Kentaurom, čo sa týka levelov. Čo sa týka networthu, už je tam dokonca aj za tým Svenom, takže už je tam ako pekne vidieť, že aj keď tam na vrchu Skytera teraz vidia farmy ten les Xtreme, tak ako musia toho Kentaura poslať akurát na ten middle momentálne na to, aby to tam ako defendil celé. Jo, na vrchu to zdržiava akurát a bude vedberej celé ovládať AME. No ale zatiaľ ako tým networthom si tam drží mierny lead pred Skytterovským Svenom. Ešte sme od Malrina nevideli ale žiadne veľké Rolling Thundry. Ja očakávam túto hru možno na Malrinovskom ako midovom pangovi. Nejaké buildy na nejaké možno ako rýchle orchidy by sa takisto ako hodiť mohli. Možno nejaké tie klasické Echo Sabry na scaling.
Ale mezi tím Zinkiu s Stolen Chakramom už si zobere Stolen Swashbuckle pro jistotu, aby přece jen mal aj nějaký ten úhyb. No a už se tu kryt minimálně teda, ak nie k dominanci, tak se postará aspoň o pekně svoje kóry. Pripravený tam myslím Four Stack Enchantou. Jo, mezi tím už tu dolevlili, ale přece jen extrémovci ty nejdůležitější levely. Je tam online Stampeda. Dávno tam mají ty stíly, dávno tam mají ty swapy, ale hlavně konečně mají aj tu supernovu nachystanu. Tentokrát jako to není Weaver, je to akorát Sven, který jo, jako s Madneskou a potom s Bejkábom možno neskôr se do toho egu může otočit tu, ale jako bez toho to nebude tak easy peasy. Jo, ještě teda s jako dobrým visionom. Akorát Falconovci možná jako uvidí a tyto moves, XM tu akorát pojde teda depušnout 5 minutu midovou waveu, tam se Falconi blíží na ten mid. Už mají aj Macropire na krytovi konečně dolevlený. Tu ale půjdu zkusit Xtreamovci Smoke nenápadně v trojici. Sneakingová jenčka je tam přece jen akorát odhalená tou iluskou, ale zatím se k něj jde přiblížili dostatočně so swapom. Už to přijde Sneaking za pol, aspoň ten heal, ale burst dá má, že tu brutálny. Zhinkyu, jako si dokonce zobral ještě ten maxovaný healeček, ne? No, dvojkový heal k tomu. Jo, takže zrazu jako trošičku survive, bere si to tam jako švédské stoly a strieda to. Nechce nič mať nějak dlho. Máme mezi tím, že našel aj tu safety bublinku, jo, a keď 15. minutě možno s tím shardom, to bude to hlavné. Zatím je to celku štandardný, jo, Terror Bladeček. Dokonce ještě rovno popnutá ta trojková meta, tu se jde pušovat od Xtreme. Tam keď spočítáme přece jen ještě tu damage auru od té Vengi, ten Terror Blade bude štípat, jo. Delil to na chvilku akorát kryt s tou Macropyrou, pěkně zastavil celý tento approach. A Macropyra tam sice teda neostane úplně do fightu, ale minimálně toho Terora tam vyhnali v té metě. No a udržují si aj tak Falconi zatím minimálně ten 1k až dokonce 2k gold lead. Jo a teraz vedbere s tou Madneskou se len začne teraz Skitterovi podle mě ta farma pěkně krásně do inventára dostávat, než by ten Terrorblade teraz úplně zastavoval a bude mít za chvilku jakoby máme dokončenou celou aj mantenzí, jak se nemýlim. Ale zrovna jako ten farm speed Svena, no, hlavně když ho má Oliver, náš slovenský v rukách, to jsou poriadné brinzové haluštičky. Ne, že ne. Gab? Čo robíš? Dobrý. Som tu chat. Ano, tu jakoby před 14. Jo, zatím si jako Xtreme jako vytiahli něco, ne že ne. Blinku máme konečně na Kentaurovi, jo, není to ale úplně s Blade Mailou. Je to sice s vymaxovaným Warstompom, takže tam jako fakt je vidět, alebo Hoofstompom, takže XXS chce být ten turbo iniciátor teraz. Jo, teraz tam prostě chce naskočit s tím vymaxovaným stůjom, setupnout tam něco poriadné, kašle na nějaké ty klasické Blade Mailíčky a masovaně Bracerou. Jo, tu ale zrazu Xtreme mají v jako celku online toto celé. Pozrite na ty steknuté kempy, kryt 9 steknutých kempů za 14 minut. Jo, tu nikdo se ani nechytá trošku tuto hru. Bláznivý kryt, normálně stack gamer. Jo, a to jsou vyjadleně aj ty bonusové goldy, tak je to jako pěkná investice, kterou si tam teraz pojde pěkně Amar rovno zobrat spolu s tou Kajou dokončenou. Manta teda pristala před 15 minutou, takisto aj na mistrovi. Amém. Ale Xtreme jdu zkusit nějaký move na vrchu, mají tam tu blinku na Kentaurovi, toto by malo být nebezpečné. Je otázka ale, jako Falconi tyto minuty prečítají. Už tam letí aj Maurinovi, dokonce ta blinka v Kurírovi. Zatím akorát i Lusky to tam půjdu zkusit, nice, Maurin se ale dokonale držel mimo toho visionu. Oni půjdu naháňat sice Skittera, ten zkusí nenápadně odísť, Oliver je v pohodě. Meta i Stampeda přišla totálně zbytočně. A přišli tam chlapci po našeho slovenského Olivera Lepka. Můžeme jim ale akurát tak slovensky zamávat a poslat jim jednu halušku na ksicht. Po 15. minutě teda ostává 3000 goldy, hlavně ta forsnutá meta. Znamená, že Falconi teraz můžu jít zrobit věci. Kludně zapájať aj Olivera, alebo minimálně ho nechat možno farmit nějaký typ godset, teda ty monštrózné steky, které mu možno předtím vyfarmila Maren, nejsem si úplně jistý. Velmi rychle blinka u Malrina, který chce očividně fajtit, chce tam tým Rolling Thunderom skákat do toho Rubika a setupovat vedmene pěkně krásně celou tu backline, takisto aj ten Phoenix. Ty supporti by mali být celku jako focus, o který se musí teda Falconi postarať. No, já se jdu postarat akorát na vrchu o nějaký nenápadný smouček. Tam je Vision akorát nachystaný na vrchu.
Zdá se, že to najde nakonec pěkně sneaking, to bude prečítali teda s Falconi, že tam někde je. Amar už má agáč! On má aganim. On má aganim před 16. minutou po Kai. Už teraz ho reálně nemají ako zabiť. Reálně Amar se stal momentálně nezničitelným. A no, už tam jde teraz momentálně navštívit akurát Zinkyho samotného, ten sice má nějaké ty poriadné shield crashy, ale už vyžere ice pad, už vyžere damage, defensivní slabu, tam získá možno sekundu života, makropajera tam přijde aj tak, zkusí tam Zinkyho ještě naskočit, zobral si dokonca reaktiv, a on si zobral ten agáč, no abo reaktiv armor akurát teraz toho, no, a reaktiv armor mu pomáhá prežiť, nie, ale dostatočně, dva kily to budou aj tak, Falconovci už se budou teda healovat minimálně healom a Oliver, tu nabén jako slovenský harcovník z God se teda vyrubať, tuto tier 2, viac jako 20 sekund času by tam Falconov možno ani nemalo úplně odohnať preč, Oliver tu půjde medzi dnesku si vyfarmit nějaké ty enchanty, ale bohužel, máme to už stihl pred ním, ale keď si půjde zobrať akurát na vrchu možno tu tier 1. Oh boy, tu Falconi uchopili teraz určitě ten lead. Na vrchu už máme, ale takisto aj s těmi mantailuskami, ten split push už je teraz na tom Terrorbladeovi celku na podobné zóně dole, ale Amar zase půjde zkusit vysolovat DY a jeden hitu! Ten minusový attack speed, to tam nestihol úplně. Dobrý. Amar teda nezobere solo kill. Extremovci budou spokojnější, aspoň že neodovzdali další pick-off. Teraz je ale iba otázka, jako bude ďalej scalovať AME. Ten zatiaľ jako 9100 net worth rozfarmuje toho Terrorblade jako zase neskutočne znova. Keď má priestor tento čínský chlapák, tak to štípe. On fakt jako teraz ešte s tými luskami prostě jak si berá jako HPčka, ale má jako tam kotel. To je prostě fakt jako insane farm speed, tak ho jako nedokážu úplně pritom punishovat, ak tam nemají úplně draft prece s takými nějakými tými nixami a podobnými, čo by tam něco jako našli. Uvidíme, jako Falconovci teda budou následovat. No, teda, že DY tuto hru nepojde, taky ten standardný Phoenix position 5 pipe z prvej. No, teda, že tam bude chcet akorát Atosku skôr na nějaký setup. No, a Mara se tam může dále rovno natlačit jako ta nezastavitelná mašín, jo, s tím rýchlým agáčom. Oni s tím fakt jako nemají reálně čo urobiť teraz jako Xtreme. Jo, za mě to byl velmi dobrý jakoby item choice. Jo, kde prostě je úplně vidět, jako Amar tam to hrdinu má jako skrz nahraného, jo, tisícekrát. A prostě teraz zrazu ten agáč, oni fakt jako nemají jako úplně zastavit. Jo, normálně nějaký ten percentuální damage, nějaké ty spirit vesly by tam jako fakt mohly být velké. A prostě tam přijde ten jeden shield a oni se na něj můžou reálně len dívat. Uvidíme, či ale doručí Mr. Terrorblade do dámého, protože ten je jako v jeho rukách přece jen domáci. Amar mezi tím se tu fakt jako proti té dvojici přijde natlačit, rovno tam aktivuje ten agáč, ten teda jako minimálně forsly, takže aspoň 40 sekund, kým tam možná nebude Amar úplně nezabitelný, je aspoň něco navíc. Jo, rovno s Kenom tam dokonce Falconi teda zaj zjistili, že well, rovno tam extremovci budou chtít jako tlačit. Jo, je jediné malé okno, keď ten Timber tam nebude možná úplně ta nezabitelná mašina, mají tam přece len už na Xemovi, aj pekně krásně připravený agáč, bude tam mít dva životy. Maurin si mezi ty malé akurát vybral mistra Žinkyu, o ten Stampedo může možno ještě odísť, ale teraz budeme problém právě ta samotná Venga, ta slapom sice pomohla, do toho přijde je supernova samotná, ale mezi ty Maurin prostě odkráča preč. Jo, tam bohužel žádné další swapy nebudou. Vardy sa kluci zbavili AME, ale prichádza takisto od tam. Maurin možno neočakával ten Terrorblade damage. Tam sa rozplynul ten midový pan Pangolír. AME, keď som stratil dosť životov, tam čaká ešte na boku Skitter. Má pripravené účko. Jo, do toho fightu sa tam hrame ešte teraz, akoby tej 19. možno ako nedostane úplne tak jednoducho. Nebudú tam možno úplne blink BKB timingy. To vieš, že by mali zabezpečiť teraz Xtreme. Majú tam minimálne tú healovačku, aspoň cez ten Sunray. Jo, to nezdrží ani Amar. Jo, velmi pěkně in and out, ale nakonec si Xtremovci z tohoto něco zobrali. Teda tam Amar samozřejmě půjde urobit ještě nějaké ty šivy navíc, ale tu se můžeme pozrieť na ten replay, kde Maurin tam naskočil do nich, ale prostě absolutně podcenil, čo tam může prýt za follow-up. Jo, AME ho tam fakt jako rozsekol vejpůl na pár hitů. A už je možno cítit aj ten Terrorblade damáž, dámy a páni. Dole takisto jde XXZ zkusit hledat a Amar se tam postará akurát do toho Watchera, toho půjdu zkusit, ale nakonec Amar rozběhne jako první právě do Zinkyho, on ztratil akurát 70% rodovatoska, už je tam ale daná, do toho Aghanimu tam Amarovi ale nemají úplně čo dát a ten přijde s tím boom bada boom, DYovi tam zobral takisto akurát na těch 10%, zkusí ještě nenápadně teda odportit pěkně domů, to se mu darí, ale Oliver může hantit dělej Zinkyho, bude žrádlo a takisto si myslím, že XM a dvakrát tato vengeful spiritka bude žrádlo, zkusí ještě zabít
Shakira, ne, ne, ne. Ještě tu ten Rošan přijde jakoby úplně nádherně, načasovaně pre Falconou, lepšie moves, ani lepšie načasovať podľa mňa nešli. Táto posledná minuta tu Falconom vedbene teraz vytvorí ještě ten Aegis bonus. Teraz si tam s Kenom zistili sice tuto B-Boy Extreme, čo sa tu extrémne deje. Zistili, že pri Rošovi sú nasťahovaní Falconi, no ale teraz akurát vedia, že budú hrať 5 minút proti dvom životom. Jo, ještě většinou, když vidíme jakoby na Oliverovi Svena, tak ani ten prvý Aegis mu nedávají, ale tuto hru je vidět, že jsou jakoby trošku víc orientovaní a i na to keríčko, nedávají to úplně Amarovi, který to podle mě úplně nepotřebuje, ten má dalších 4000 goldů. On teraz může koupit klidně celé BKB, kdyby chcel, jako moc, ale podle mě půjde rovno tu šivu, čo najskôr, už tam koupil ty Veily, za malý moment se k tomu dostane. DY, ten prostě ví, že OK, chlapci, jak tu nebudeme mít nějaký nullifier, nemáme dispel, my se nemáme jako zbavit toho Aghanimu od toho samotného Timbra, jo? Takže tam s Fénixem naklikou ten nullifier, ne, aby prostě to nějak potom možno mali. Jo, Zinkyu to sice tuto hru takisto, on jako má možností dost, on tam má jako švédské stoly, čo si vyberať. Ale prostě jakmile prostě jako Falconi vedia, jo, s těmi blinkami se mu půjdu akorát natlačit na tvár, jo, bez těch supportů. No vidíme, co tam Extreme obci budou schopni urvat. Teraz si půjdu aspoň minimálně po Tormentra, rovno po té 21. DYovi aspoň vyfarmili ten free shardek. Olivera zatím teda Falconi nechávají dole, teda akorát pušovat, ten má za 3 sekundy účko. Jo, dokud se tam ještě jako glifíček přišel aj zo strany Falconovcov, len aby tam udržali tu wave, zaujímavé. Teraz tam přijde Glyph na druhé straně a Extremeovci dokonce chcou jít překvapit do toho Aegisu. Jako Oliver tam dostal přece jen za tretinu, Falconovci jsou tu ale smouknutí takisto. No, toto může být pre Extreme extrémny feed, ak nenajdu ten opener. Nakonec teda ubráně akurát tu spodnu vežu, Falconovci se dokonale vedbere tým smoukom, akurát vyhli tomu pokusu od Extreme. Tak ta spodná veža bude žiť, Ame už se tu půjde pěkně ukázat na tom midě. Už tam blikají naspäť Falconi a Ame by mohl být právě ten target. No, Maurin, ale pozor. No, čakal na Rolling Thunder, XM se tam postará o tu bardu, časka či přijde Punish, Oliver, půjde po Punish, Stolen Stun od Zinkyu, to tam možno trochu zpomalí, ale tam nemá XM dejíst, OK, Stampedou má dejíst, Oliver mezi tím bol akurát vypleskaný, ten první život mu prostě absolutně se rozplynul, aspoň ta venga teda bude vytradovaná, Aegis je ale dole těž. To tam stačily jakoby 4 hity od toho Terror Blade a fakt tam nedostal Oliver vůbec málo. Jo, do toho minus armoru přece jen jako do té vengy to fakt jako štípe. Ještě teda jako Oliver bez nějakých tam jako full buildů. Jo, teda si tam jako zobrali teda nakonec, ale len ten Aegis jako Extremeovci, jo, nezobrali si tam úplně nič jiné velké, ještě tam není žádný velký BKB timing na tom Svenovi, aby tu jakoby po 23. už byl fakt jako nezastavitelná machine. Krytovi tam teda přichází první item v podobě Forsky. Sneaking už tam má teda Pevice into Solar Crest, teraz jakoby s tou Forskou. Jo, konečně to kryt už jakoby bude pěkně mať, už tam má tu forsku, půjde pracovat samozřejmě na Aghanime, na nějaké ty poriadné makropajery, už se půjdu postarat kluci, aj, keď pomaly, ale půjdu se postarat do toho tormentríčka k tomu. Jo, kdo bude ten vyvolený na shard, bude to právě kryt s tou vymaxovanou Liquid Frostou. Ten percentuální damage z toho shardu absolutně netreba podcenit. Pěkně Maurina, očividně možná hantili kluci na vrchu, ten se ale vyportí pěkně domů, ten nebude mít žádné velké problémy a stále. A jak je tu Extremovco zo pár můvou vyšlo, zbavili se teda jakoby nedávno akurat toho Aegisu, před 24. minutou jsou stále ale behind. No Terrorblade mají ale stále skoro 2000 nad Skitterovým Svenom, takže minimálně Ame tam jako drží ten carry advantage, je tam ale Amar, no, který má na to samozřejmě trošku jiný názor, jo, jen s tím jako Timbrom to jde, jako uhradí 1v9. Fakt tam DY koupil i tu helmu a bude prostě šetřit teraz možná dalších 10-15 minut, aby se dostal k tomu nullifieru. No, aby tam byla nějaká odpověď aj na ten agáč, nějaký jako dispel navíc, aj proti tomu Pangovi, aj proti Skitterovi Warcryom. Nullifier by v létě mohl robit věci. Falconi tu ale zkusí a něco vyčmuchat znova v tom smouku, otázka jako na to budou Extremeovci ready. Venga se tam na chvilku ukázala, Oliver už tu dokonce popuje i to účko, tam našli nakonec kluci, ale Lény Lusky ne. Nakonec si tu najdu rovno tu Vengu, ta většinou nemusí být ten nejlepší target, když tam bude druhýkrát, ale ta se očividně rozplyne možno Lén a Lén v tom follow-upe, hotovo 20. Ame mezi tím dostem pídou si takisto, jako by nevěděl úplně zvolit, či chce fajtit, alebo nechce fajtit, teraz pojde dokonce zkusit Amara, ale jako vravím, do toho Aghanimu tam Lén poškádlili, tak vezme mu pomohli akurát pofarmit tuto Honzu dráčka k tomu. Jo, byla tam hlavně od Ameho popnutá celá ta meta, takže Falconi, je teraz můžu jít dělej hrát do tu celku za free.
Jo, sice jakoby obě dvě ty kerička jsou taky jako cooldown dependent tentokrát a velmi podobně jakoby funguje v tomto ohledě i ten Terror Blade prostě s metou a potom velkým downtimeom a na druhé straně ten Sven z GodCetter, ale menším downtimeom jako má ten Terror Blade přece jen. Jo, XXS mezi tím teda išel tuto hru ultra zodpovědnost, prostě Blinku, BKB, teraz pojde urobit akurát nějaké ty poriadné Crimson Guardy, čo na tom Kentaurovi, jo, je možno fakt jako ta nejefektivnější záležitost. Jo, na Krytovi takisto, keď sa jakoby často možno dostaneme iba k tomu Agáču do nějakých dalších 5 minut, jakoby možno týmto tempom. Jo, no ten makropár bude fakt rubať, jo, ta XMová Venga teraz, aj keď to bolo vedené na tom midě jako piknuté jako celku OK matchup, netvortovo to není nič dominantné, nemá tam ani 10 tisíc, jo, ještě dokonce za tým offlaneovým Kentaurom k tomu. A ta Venga nie je zatiaľ úplne ten element, že by si mohli dovoliť ju tam nechať zabiť hneď a potom ten fight ešte s tou iluskou nejak ako urvať, vysvapovať a Terrorblade, jo, no to ako papierovo znie dobre. Kryt medzi tým, tu pôjde očividne pohantiť DY a ten si pekne mimo mapy odportí akurát domov. Nenechává nič náhode, bohužiaľ od Gamena nedostal chudák ten Philosopher Stone, ktorý si prijal na Vianoce, bohužiaľ. Nebude tam mať žiadne jako bonusové GPM a na to, aby se teda k tomu nullifieru teda dostal skôr. No ale zatiaľ prostě struggle je jednoznačně viac na straně Extreme Gaming. Jo, uvidíme, či najdu tento Deep Vision tam tom triangle, že to je přece len opener, který by zase Falconi mohli jakoby za chvilku jít využiť. Jo, postarajú se tam Zinkyu a XXS-om o to, aby tam teda nenechali sneakinga úplně nenápadně depušovat vrch. Ale už se tu jdu pěkně právě k té vardě, o které jsem hovoril presunuť. Nám je Amar nachystaný, a i když tentokrát už tam o něm jako mají minimální informace a Extreme. Ta midová veža už bude pomaly, ale jisto prešrovaná. Jo, Glyph si tam dokonce teraz dávali akorát na tu vrchnu tier 2, očividně Falconi. Tam akorát AME stojí na vrchu a očividně split pushuje s nějakým tým Terror Blade Illusion Army. Jo, mezi tím UL. Námem dokonca tiež ide preskočiť túto hru nejaké to BKB, čo by som ako povedal, že možno není ten najlepší nápad, ale well, jo, možno tu neexistuje lepší Terror Blade na svete ako AME, takže tu asi uvidíme, čo je možno to správne, možno úplne ne. Ten Butterfly mi príde ako dobrá, počkej, on už má to BKB, dobre, ja som akurát slepý zrzek slovenský, pohode, už sa mi to zdalo, že to akoby tejto hre proste nejde bez toho a nejde. Mal som pravdu, je to dobrý. AME potvrdil akurát teda moje slova a akurát to, že občas predsa len na staré kolena už akoby nemusí vidieť úplne plne. Pred 28 minútou tu ale vidím jasně jednu věc, na to, že aj keď posledné ty 3 minuty tím, že tam Falconi jakoby ztratili prostě ten Aegis a teraz se nám tu bude blížit tomu dalšímu Roshanovi. Myslím, že tu je také to malé ticho před burkou, jo? Oby dva týmy teraz akumulují čo najviac právě na tento další Rosh fight. Ještě dlhá cesta tam čaká DY a do toho Nullifier, jo, ten ještě bude muset zapracovat, hlavně mezi tím už tam bude mít kludně aj to BK, bo dokončené, jo, pěkně u Falconou. A i Amar, dokonce tam teda ještě flaštičku nechali pěkně na zemi, len, aby tam Skitter teda si mohli zobrat ten double damage. Má tam přece len už to Blink, BKB, Echo, Saberony, jo, dokonce tam jde přesně predtým, typicky, toto je prostě jeden z mála carry hráčů. Jo, někdo by tam šetril možná na upgradeované nějaké ty kryty, alebo podobné věci, ne. Oliver chce ještě teraz rýchlo kupit aspoň shard, další bonus armor navíc, a prostě aby posilnil aj seba, aj ten tým čo najviac. Tou survivability a s tím double damage by to jako rozsekat teda jako dost nutně mohl, ne že ne. Jo, otázka, jako extrémovci budou tentokrát nachystaný na ten další poriadný fight, který by tuto hru mohl jako by celku nutně zlomit. Máme tu zatím teda akurát ten 7000 gold lead před Team Falcons, jo, před 30. minutou, skoro 9-3, velmi chabé, co se týká kilo, co se týká takýchto statistik. No ale, no, uvidíme teda, či Falconi půjdu no, pěkně pohromadě se půjdu bránou presunout na toho Roshana. Ten už je tam spavnutý, oni tam ale viděli. Teraz akurát DY, který tam akurát splitpušoval Skitter skoro. Stihl nice, teraz ještě XXS a ten mal dost rýchle párnokopitnícké prsty. No a vyzerá, že Falconi nakonec teda nepůjdu po pick-off, půjdu radšej zobrat něco jiné. DY mezi tím si zase mimo mapy sice odportí, přiblížil se k Nullifieru, ale pozrite s tím double damageom, jako to Oliver rube. Ajajaj, ten Roshan se rozplývá absolutně, tam nechápu ani Extreme, jakou rýchlosťou to přišlo, jeez. Tam ještě přistal samozřejmě Amarovi do toho dalšího fightu, aby byl ještě o něco nezničitelný.
Well, no, zraz je tu preto 30 minút, sa to teda dosť intenzívne komplikuje pre Xtreme. Pôjde tu Shinkyu, teda skúsiť akurát depušnúť spodok. Netrafil tu Waveu, ale úplne dokonale a už sa mu tu Falconi pôjdu nasťahovať na ksecht. Pupkáč neodhadol úplne ten rýchly pohyb a začína sa Aegis Powerplay. BK po 9 sekundové je dokonca ešte na ceste pre Amara the fuckera. En ide vyfakovať očividne celý tento čínsky tým až do lower bracketu možno. Uvidíme akurát ten replay, akurát ako Shinkyu netrafil ten Timberchain tak, aby vymazal tú waveu, jako, aj tak vymazal tú waveu, jo, ale no, prišli si o tom, akoby kluci počkať hneď potom. Do toho tu po 30. Falconi teraz podľa mňa musia byť absolútne nezastaviteľní. Cheezu nakoniec dali ešte tomu Pangolírovi, takže povedzme, že tam majú nezabiteľného Amara, majú tam nezabiteľného už akoby toho Pangolíra s Cheezou a do toho tam majú ešte Svena s Aegisom. Jo, do toho Enčku, ktorá bude mať minusový atak, spíci sa za Amemu, už letí, myslím, celý Butterfly práve v tejto sekunde. 30. minúte, viac menej pomaly six sloty, jo, s tou Wraithbandou zatiaľ. Že tam môžu pristáť samozrejme nejaké tie ako veľké kryty, alebo podobné záležitosti k tomu. Jo, možno nejaké tie Aganymiády, uvidíme. Tu Falconom podľa mňa budú patriť ale všetky tie ďalšie tier dvojky. Ten split push na vrchu s tými Ameo iluskami. Otravná záležitosť môže byť, už si tu Falconi ale zrušili spodnú tier dvojku. Pôjdu si aj po tú midovú. Pôjdu teraz akurát pekne prerotovať spoločne na ten top. Tam niekto prvý už portí, je to práve Malrin, ktorý tam teda portí rovno na ten outpost. Iluska tam stále od Ameho, by the way, split pushuje tu tier 3, ale tým, že tam ako on nestojí pri tom, to není možno nič veľké. Teraz ale Xtreme-ovci. Jo, vyzerá, že skúsia na Ameho, možno tu ako niečo jabejtnúť na mide. Zatiaľ mu tam ani nedávajú úplne ten smouček, až teraz prišiel ten moment. No a po 31. minúte je otázka, kde a si do toho Aegisu chcú nabehnúť. Jo, majú tam BKB na Vengeful Spiritke dokonca, ktorý som teda už veľmi dlhú dobu nevidel ak vôbec. Jo, čo znamená triple BKB timing. Falconovci ale stále majú ešte 2 minúty Aegis, jo, za ďalšími 45 sekundami ako rezervou. Fó, Falconovci tu majú smoke takisto, tu ale prichádzajú Xtreme zo zadu. Kentaur tam môže niečo setupnúť, Maurin bude prvý, ktorý do nich narazí stihol, ale hodí ten roll-up. Á, engage sa nekoná, a tam DY akurát bude chcieť prežívať momentálne vzadu. Maurin si ho tam ale akurát nachystá otočka, príde do XM a zo Stampedou môžu Číňania odísť. Ale teraz to pôjdu resetnú takisto aj Falconi a pôjdu vyhantiť toho samotného Kentaura. Má síce ešte to BKB, teraz to pôjde otočiť do nich, teraz skúsi akurát vyportiť, že Skitero tam skúsi vyrúbať, nestačí to, ale tentokrát cez ten Crimson Guard. No, bola tu ale predsa len ako tá nutná meta použitá. Sice na druhej strane takisto aj to Godsetter. No, takisto aj ten Rolling Thunder, mnoho vecí ostalo. Ale Falconi sú podľa mňa o niečo menej cooldown dependent ako práve Xtreme tejto fázy. No, tu pred 33. minútou, aj keď killov tu máme veľmi málo, jo, a zatiaľ ako s tými desiatimi to tam vedú samozrejme Falconi, len chabé 3 killy, viac vede každých 10 minút jeden kill pred tým, ako túto Weibo Xtreme, no, to je extrémne zlé, čo sa týka killov. A ešte im tam ostáva teda tá vrchná tier 2 minimálne. Falconovci zatiaľ sa tam nechcú ísť presunúť ani po toho enemy Tormentra, čo by mohol byť ďalší objektív. No ale zatiaľ akurát teda pôjdu chokovať trošičku toto celé. Jo, za 20 sekúnd predsa len budú mať Godsetter, budú tam mať presne to 30 sekundové okno, ktoré vždycky je navyše, jo, od cooldownu tej mety, od toho Godsetter navíc. Takže to je presne teraz ten timing, kde Falconi môžu byť extrémne silní, kde Ame by mal byť akoby jednoznačne polovičný. Swapom tam teraz pôjdu skúsiť práve Amara. Už majú ten nullifier. No, to je síce dobrý nápad, ale on to aj tak zapol akoby hneď potom. No, ako Skitter nakoniec tam ešte, well, postaral sa akurát o damage na to, aby tam zabili tú Vengu, postarali sa aj o tú Ilusku, tam nebude žiadny veľký buyback, tá stolen aj späť, a tam teraz Maurina vychytala spolu s tým nullifierom, ale on má ešte cheese, on má ešte mozzarellu a Oliver príde dozadu, to roztrácele. Ajajaj, to bolo ticho pred búrkou, ale búrka už prišla. Slovenská búrka, dámy a páni. Oliver Lepkovská. Príde rozteka čínske nádeje na upper bracket. A vyzerá, že si nielenže pôjdu vyčistiť aj úplne celú túto prvú stranu s tými veľkými krytmi. Oliver ani nemusel komitovať úplne nejaké to poriadne backup, bo zopovede si to bude nechávať na nejaký ten poriadny druhý život a midová Benga. Tentokrát absolútne. Môžeme zmiesť do stolu nejaký impact, ktorý tam minule teda XM vytiahol s Beastmasterom. Tuto s Vengou je to celku žrádlo aj s tou Iluskou navíc. No a do toho samozrejme Skitterovci môžu pokračovať ďalej, ten Aegis bude končiť za 13 sekúnd, ale aj tak to je dosť času, aby vyrúbali tie Raxy. Oni nepotrebujú ani Skitterovské účko, tento rúbe aj bez toho. A easy peasy, Falconi zobrajú viac menej dve strany. Jedny range Raxy na mide tam teda zostanú. No ale myslím, že teraz vysvetlili chlapcom, ako sa to robí. A my ich vypli neskutočne.
Jo, Creed už mezi tým samozrejme spokojnučký tuto s tým magáčom. Jo, ten už tam jako pôjde robiť nejaké ďalšie luxury itemy. Presne tu Amar, jakoby zrazu, keď prišiel ten nullifier timing. On tam dokonca ešte niečo predal pre tým DUI. Na to, aby tam prostě urobil jakoby ten nullifier. A jako ono to znie skvelé na to dispelovanie, aby tam někoho dokázali zabiť. A oni ani zďaleka nemali dost damage. Jako Ame si myslíš, že možno s tým Terrorbladeom to rozseká celé, ale popravde v tých fightoch jako hlavně na tu Cleavu, na ten AOE damage, na Amara, na Jakira, ty ilusky sa prostě rozplynú. Len keď tam bude ta makropajera. Jo, viac menej to stačí. Brutál. Oliver tu vytiahol fakt jako obrovské ťavky na ksicht pre Ameho, také ty dve otcovské dostal. Dva pohlavky navíc. Nebudeme samozřejmě ale ještě hovoriť hop, kým se nepreskočí. Skore 3-13, tím se blíží pomaly do zóny, jako jsme viděli v Game 1. Už si sice odniesli Falcony, potom tam extrémovci vyrovnali, ale na tu 1-1 skore, který tam nacházíme a... No teraz pojďte dokonce zkusit ještě Smoke, Ame tam bude najdený jako první, ne, ta stole najspět a vychytá právě toho Panga, tentokrát možná nebude mať cheese, s Fapom si ho tam ještě dostanou dozadu a Maurin padá. Konečně, bez toho cheese-u. Už Falcony to nemali jako ustáť, ale zase tam bylo popnuté BKB a meta od Terrorblade, jako by, jo. Tu jako Skitter tam ani nebol, jako Skitter tam relaxuje v lese a farmí tam jako další itemy. Takže aj keď jako extrémovci teda zobrali celku velký kill na Malrina, žádný velký objektiv z toho úplně mať nebudu, ten Roshan bude najskôr za minutu 15, takže ani o to tam jako plně nemůžu úplně bojovat teraz hned, nemůžu využít žádné velké okno a skôr tu bude downtime na to, či může teraz Ame vůbec někde chodit. Jo, 80 sekund, teraz jako reálně nebude mať tu metu, ještě mu to teraz jako pár sekund potrvá. Jo, dokončil teda mezi tým Hurricane Pike, teraz by tam ještě chcel satanáž na ten six slot. Jenže satanáž už na druhé straně má dokončený Oliver. Oliver Lepko. Ten má jako v svojom Svenovi silu, kterou mnoho jiných nemá, možno tu máme jakoby na světě lidí jako Radán, jo, alebo teda Jatoro, kdo by nevěděl potom change Niku. Ale zrovna jako na Svenovi, já osobně považujem Skittera za jedného jakoby fakt z těch nejlepších Svenov a takých těch možno nej... jakoby použitelnějších aj na e-limit game. Je Oliver se toho jako většinou fakt jako nebojí tam jako kludně setupovat to pro ten tým a tam také ty další kóry jmenom Malrina a Amar, který jsou tam těž také ty prezlečené keríčka. No a jako XM OK, bude mať teraz Aviana Feather, má tam nějaký ten Evasion navíc, má tam to BKB na Venge, jo, s tím Crimson Guardom. Člověk by povedal, že by tam mali mať kluci nějaký tankiness, ale Oliver už jim to jako vysvětlil jedenkrát. Basher dokonce tam už máme na Malrinovi, takže už to tam bude aj bešovať z toho jeho rolu pěkně okolo. Jo, bez jedinej smrti Amar, ale jde prostě odněs Falconou do dalšího kola upper bracketu. Akce z něho extrémovci neprejdu a Diva je bude ten nájdený, no ten si predajvoval kúsok ďalej. Dostal tam akurát aj zpětu do ksichtu Malrin medzi tým, ale s Bešom se tapne pěkně aj tuto pani Vengu s otočkou padá na 3 hity. Iluska padne tiež, buyback neexistuje. Neexistuje akurát na tom Fénixovi samotnom, ale ta Venga sa môže na to akurát minutu dívat na Oliver. One shot na Zinkyho, kde je ten popkáč? Ukázal mu, že možno bude muset začať cvičiť chlapec. One shot. Ani jednu otcovskou packu na ksicht a Zinkyu sa točí na židli. Oh, absolutná dominancia. A Falconi to ani nepojdu úplně prehnat, oni vědí, že tam už může být spavnutý přece jen ten Roshan, vědí, že na vrchu ještě stále mají nějakou tu tier 2, že tam můžu ještě ukradnout nějakého Tormentra. Zobrali dva kily, kde mohli jít kludně jako teraz dorazit něco víc na vrchu, ale přece jen ta linka celku daleko. Roshan tam bude za 35 sekund, bude to vězmené ještě stále na té dire straně. A Oliver tam bude mít jakoby to účko na to, aby to podle mě jako nachystal a roztrhal. Ale Xtreme jako budu mít celou tu peticu připravenou, aby ten rush fight ještě možno dokázali zabojovat. Jsou 22 000 behind, skóre 4-16. Jo, velmi chabý, jakoby tentokrát ten game free pokus s Terrorbladeom od Xtreme. Možno jakoby si myslí, že to Ame v late game rozseká s tou velkou damage aurou od Vengi. Ten scaling je tam aj trojková supernova, ale Xtreme potřebují nějaký brutální teamfight. Budu čekat akurát tu, tam už je Vision ale nachystaný od Falconov. I čakají, kdo se jim tam přiblíží. Pěkně Xtreme-ovci akurát to půjdu zkusit obísť. No obišli to až k tej fontáně, ne že ne. Máme si tam chudák, teraz musí akorát prostě ubrať HPčky, aby tam vytvoril nějakou tu další armadu iluziek. No a Roshan už je tam. Jo, za 20 sekund se ale bude presúvat dole. Ajajaj.
No, už se můžu teraz jako teoreticky extrémovci presunout dole, oni to půjdu zkusit. YOLO. No, jako dobré, dole jim tam sice padá ta tier 4, tam musí být obvious pre Falconov, že se tu jakoby něco musí dělat. Roshan už půjde dole, dají si ale nakonec Stampede a nenehají odísť nikde. Extreme velmi pěkně zoberu Refresher, zoberu Aegis. Jo, zoberu jakoby tam navíc. Aspoň nějaké ty bonusy a ještě Roshanský banér k tomu. Jo, Refresheríček ale pre DY-a. Znamená nějakou tu double supernovu k tomu, a když možno by se mu dovolil nějaký ten Aghanimeček, možno ještě bude chcet dokonce urobit nějaké ty Vladimíry, ale by tam máme ho prostě posilnili tým damageom ještě viac. Stále by som ještě Xtreamovcom neopisoval. Ten Terrorblade jako máme o rukách, těmi damage aurami tam jako dokáže něco roztrhať. A když zatím to byl teda vždycky Oliver, kterého nedokázali úplně plně pokajtit, který tam dokáže rozdávat damage dost. Vidíme, že Falconi teraz jakoby budou mať plán na toho samotného Roša. Oni podle mě sami neočakávali, že prostě si tam půjdu Xtreamovci dovolit jít po toho Roša. Jo, jako mohli tam být možno jakoby připraveni v petici, ale it is what it is. Před 41. možno to budou teraz 4 minuty, kde budu moc Xtreme, jo, s tímto Aegis powerplayom. No, jako skoro by som povedal takým tým jakoby zdržovacím Aegisom, sa dostat minimálně možno k AMému, aspoň nějakému tomu sataniku. Potřebuje přece jen jako necelé 2 litry, aby to tam mal dokončené celé na XXSovi. Tiež možno aspoň nějaký reaver na základ na to hotko. Jo, už ale na Skitterovi máme celé MKBO. Ježišmane, bude trhat tváre, ani ten Evasion už ho neštve, ani ty Aviana Fedry a Evasiony na Venge ho nebudu štvať. Ajajajajajaj. Je Oliver připravený to fakt jako už dokončit a roztrhať. Jo, tam musí prísť potenciál pre jako Xtreme, aby tam prostě vykajtili povedme to Svenové prvé BKB a potom jakoby s nějakým Thunderplayom. Jo, to tam potom nějak otočit. Jo, spolu s nějakými jinými supernovami a podobně. Jo, Falconi se tu ale dostali mezi tím k tomu 21 tisícovému lídu a zatím za ten Aegis, že tu jako Xtreamovci zobrali, oni nemají priestor na mapě, aby si tu jakoby něco farmili navíc. Oni nemůžu zrazu jakoby se úplně premenit, že OK, tak teraz oni budou určitě zalezení proti nám. Ne. Falconi jim nenechají absolutně žádný free space, budu jim farmit ještě ty ich enchanty a Xtreamovci musí jakoby fightom nějak ísť urvať. Jo, chceli teraz možno pozdravit akurát samotného Amara, ten tam pomalý dinguje level 25, takže tam, jo, aby si to kluci teda rozmysleli. Aegis ještě tam budu mít teda 2 minuty 40. No, když je to jako vravím Aegis, který jim tu jako získával nějaký ten jako čas navíc, jo, ale je to celku podstatné, protože Falconi by většinou potřebovali kludně ten Aegis na to, aby tam išli na tu poslední stranu, na ten poslední high ground. A je dost možné, že teraz jakoby kludně obozretně, jak tam jako nevírají nějaký fight před bázou, tak se tam jako nebudu nikde hrnout. Oni vědí, že mají reálně prostě, že vlastně a teraz v real estate normálně 80% celé této Dota 2 mapy. Jo, že tam jako něco pofarme, něco posplit pushují tými iluskami, jakoby ho dáme, ho něčemu se jako dostanu. No ale tam se ještě mají kludně, kde kluci posouvat od Falconu. Jo, a my už konečně teda budeme mít ten satanáš, takže jo, jakmile tam budeme mít ten Aegis skončený, tak už budeme mít na to slot. Jo, tomu přece jen jako s tou dávnou shardou, jako vždycky to jako do regení jednoducho, takže ty ilusky už tam má vědmedej fakt jako non-stop. Ne, když to stojí teda 400 HPček, pomaly to vyvolání je tu, ale Amar jde očividně vyvolat nějaký ten problém u Xtreme Gaming. A Gothic tam akurát nenápadně pozdravil tu, ale přichází ještě Oliver z boku, Venga, 4 hity a je hotovo. Iluska takisto dostane 2 a jeden krytíc, pak ruky. Oliver Lepko doručuje na Svenovi. Použil přece jen teraz to účko, trošku tam jakoby teraz zase Xtreamovci se můžou zahrát s nějakým ty podjadným timingom, mají tam stále ještě ten Aegis, mají tam teraz možno ten čas, když budou moc fajtit, když tam Skitter nebude mať úplně tu god CTR navíc. Creepwave už se tam jako bude přibližovat, konečně to Oliver bude moc rozsekat na pár hitů a Xtreamovci nakonec budou chillovat bázi. No, je to přece len od nich jakoby ten správný decision, nedefovat nějakou tier 2, když tam už ty dvě strany nemají. Už se tu crit pěkně zbaví všetkého visionu, co tam mali. Už tam máme ale level 25, jo, už si tam může zobrať ten bonusový range, alebo ten Whirling Death 3 bonus damage. Jo, to jako se tiež nezdá na tej 25, ale to dokáže jako rozseknout někoho Vaypool. Hlavně tím, že tam má ještě tu Yashukaju, kdyby si dobral ten speed, tak tam prostě bude absolutně speedy González, mistr Amar. Jo, hlavně tam má ještě 6300 goldů, by the way, takže si může koupit pomalej jakoby celou overwhelming blinku, keby chcel
Jo, tam Falconovci majú goldov na rozdávanie. No hlavne vedia, že proste za 20 sekúnd bude na druhej strane končiť ten Aegis, ktorý tam mal akoby niečo porobiť, ktorým si možno akurát oddialili túto chlapci z Extreme. To nevyhnutné. Jo, medzi tým aj Oliver už za chvíľku pôjde dokonca porobiť tú overwhelming blinku. Väčšinou tam vidíme práve tie swift blinky na keríčkach, ale tu Oliver vie, že proste aj tým face tom, že akoby tam z toho setera samozrejme ako benefituje viac, ale ešte tým, že tam budeme proste bonusový tankiness, bude tam s tým Svenom behať niekde s 5000 HPčkami, alebo 4000 takisto. No, ako ten, tomu Terrellblade-ovi to bude proste chvíľku trvať. Jo, ešte stále sa nevie Amar rozhodnúť. Ešte stále, no nevieš, ktorá tá 25-ka ty vole bude lepšia. Pravdepodobne bude kľudne čakať až do toho fightu, čo sa mu tam ako bude hodiť viac, to je typický Amar move. No, po 45. tu extrémovci majú jediný objektív, na ktorý teraz môžu prísť. A to je ten ich tormentríček, ja neviem, či už nemajú náhodou aj všetky šardy, ešte tej Venge. Tam teda jeden šardík pofarmili navíc. Jo, 29 000 gold lead, ale Falconom úplne vyhovuje. Tam je proste absolútne vidieť, jak ich teraz akurát čoukujú a už si vybral ľavý talent na ten speed. Zvidíte, akou rýchlosťou proste tam... Jo, Amar! Speedy González je online! Kryte si maminy! Rýchly Timbersaw incoming! Oh boy. Teraz som zvedavý ako toho ako pána Amara tam budú chcieť ako teda vypanišovať, majú tam síce nejaké ty nullifiery, ale tým, že tam bude proste speedovať, vole, zľava doprava. Tak uvidíme, či ten Terrorblade vôbec bude mať nejaké to miesto, aby tam teda niečo porobil, medzi tým sa sneaking samozrejme na late game, takisto už pomaly pôjde premeniť na to ďalšie bonusové keríčko. A tak ako sa dalo predpokladať, Falconi si kľudne vyčkajú, budú proste len farmiť väčšinu mapy, počkajú si až na toho Rosha, aby na ten posledný high ground nešli úplne nepripravení s nejakým tým jedným životom alebo s niečím podobným, vedia, že celé je to len o tom, kde sa popne buď meta na jednej strane, Godseter, Bejkába, vykajti sa to prvé kolo, Stampede, Supernovy a potom sú tam vedmeny proste kluci velice smutní. Ja myslím, že D.Y. má stále ešte ušetrený ten refresher. Ak sa nemýlim, takže by tam stále mali mať tie dve Supernovy, čo je pre nich tam najsilnejšia záležitosť reálne. Aj preto tam Falconi samozrejme nepôjdu teraz bez Aegisu na nejaký poriadny high ground, jo, ako, to dáva zmysel. Do toho tam ešte Amarovi vyfarmili nejaký ten ako bonusový šardík navíc, ten je síce akoby úplne mimo týmu, na druhej strane farmy tu NMA ako Mentionty, aby tam proste im nič nenechal. Už tam aj ten overwhelming blink, boty dávno nepotrebuje, teraz tam netrafil úplne ten stromeček. A ako je si akoda teda odskočí do prdeli. Žiadny punish sa tu od extrémovcov konať úplne nebude, 4-17. No, čakajú chlapci na late game, čakajú možno na nejaký ten fakt high ground. Je otázka, či teraz extrémovci pôjdu zase skúsiť nejaký poriadny rush play. Jo, tam majú pred sebou decision, kde buď sa nechajú ďalej takto chokovať a viadmene sa bude len dívať na to, ako tam Falconovci pôjdu po ten Aegis za pár minút, keď sa spavne Rošík. Jo, Fredino už si ide takisto po nejaké to poriadne papu. Vzera, že tam dostal dneska od Gabči poriadnu porciu. No Fredino, vem si. No vem si, papu, vem si. Teraz si ale ide Amar zobrať niečo. Aj späť a teda odkrytá trafena nebude, ale Oliver príde. Na dva hity zabíja toho Fénixa, ten mal refresher, ale nedá ani jednu tú supernovu. Oliver na dva hity, pôjde ešte po Ameho. Takže tam Ameho nechal teda akurát tú jednu tretinu, ale Maurin tam setupne ešte XinQ a vzadu. Skitter sa tam zatiaľ ešte nevie úplne dostať, ale toto sa postará Amar. Aj späť a tu ale nachystá ešte toho Kentavra vzadu, tu prikáza Oliver na to druhé kolo. Tu XXS to môže ešte držať tým jedným stunom, máme teda pôjde hitovať tiež. Maurinovi momentálne ale ten damage úplne teda plne nedáva tam nakoniec. Aj keď Ame bude pohýlovaný. Amar pod fontánou si tam vysoloval tú Vengu. A môže síce možno dostať nejaké tie defenzívne swapy, ne. Nakoniec si tam pôjde proste iba odkráčať do prdeli swap. Nakoniec použitý práve na Skittera. Nemá predsa len žiadny veľký druhý život, pekne, ale odforsovalo ho, myslím, že práve sneaking, aby sa dostal z problémov. A tu, hej, keď sú tam buybacky pripravené od Xtreme, snažia sa to ešte plne jebediť Ame. Tam bude ešte kajti, bude sa snažiť Maurinovi rozdať nejaký damáž, ale na Amar je proste too fucking much. Hej, tam soluje sám. Jo, tam buyback možno je na tej Venge, ale tu už bude padať pomaly trón. Oliver prichádza na to ďalšie kolo a vyzerá, že Extreme Gaming už nemajú nič. Nothing in the tank. Jeden buyback tomu, ale nemajú tam metamorfózu. Tým pádom nemajú nič. Oh, Falconi. A keď tam teraz dostane Maurin, akurát swap teda po tú samotnú fontánu, tá pomôže ešte s nejakým tým damageom, tom akoby Amar sa toho nebojí vôbec. Ale ona už je tam dokonca dole ten trón. Prepáč, Gab. Sa tu rozmachuje momentálne, ale Falconovci roztrhali absolútne tým Extreme v zuboch. I nestačili teda na túto veľkú western silu. A nakoniec to best of the west
bude silnější jako Best of the East. Číňania poputujú teda za svojimi bratmi LGD dole do lower bracketu, tu sputný, smutný pan Zinkiu, to je ešte potom, jak dostal tu jednu facku od Olivera. Tu sa môžeme dívať ako šťastne predsa len, aj keď tam bolo vidieť, že proste to trvalo a že to ako museli čoukovať, ale nepustili vôbec k ničomu Extreme. Tí sa snažili vychytať nejaký ten poriadny timing, ale popravde Ame, en akurát tak proste tam škrapkal na záver. Podanie rúk tu máme plné, ale to hlavné carry dneska bude, prosím pekne, Skitter. Ešte si tu počkáme pekne hlavne na ten rozhovor samotný, ešte sa medzi tým teda pôjdeme pekne krásne pozrieť, ako dopadla aj tá gladiátorská Entity séria, kde som akurát videl, že myslím, že gladiátori to tam mali akoby pomaly rozhodnuté a neviem, nie som si úplne istý, či tam Entity niečo robili. Pozrieme sa ale na rozhovor a potom nás čaká Team Spirit a Team Liquid dneska ešte. Oh boy. Sneaking happy jak dva grepy. Oliver úplně Nevím, co to tam momentálně stalo za humoreska. Jo? I am joined by Maureen of Team Falcons, where it was quite a lengthy series for you, but I was hoping to take you back to game one. I was hoping to take you back to your Sand King, because you're actually platinum on Sand King and Dota Plus, but that's pretty rare for a mid laner to have that much experience. How did you already know that mid Sand King could be a thing even like 3-4 years ago when you were really getting pubs on him? I mean, at the start of the fight, I was looking at Sending and every like, couple of persons, like I would say 33, was slapping me. This hero is not real trash. I mean, I was trying to figure out how the hero works. I was like playing 30 pubs, and at the end of this 30 pubs, you see what is happening. Every guy just playing the Sending, every bronze, with just have like 10 games and trying to copy me. It's not fair. Just let me play this hero. So then even after the nerf on the Aghanim Scepter, you still knew, you were like, ah, this guy's got potential, I'm gonna keep grinding him. I swear I have like something inside of me, I was like, I knew this hero can work, I just need to figure out how like to build the items on this hero. Because usually people just silently, like without using their brain, building the same, like, you know, the standard of patch people are saying Tinkers are dead. And now, like, everyone's saying it's more even broken than this before. People just need to start to use the brain a bit. Nice, I enjoy the creativity. That's what being a young player is all about. All these old-timers, they're all stuck in their ways, but you got the new tech. How about in game number two, they had the choice between sending the Beastmaster or the Slardar mid. You ended up last picking Monkey King, and then to us, it looked like they ended up swapping and sending the Beastmaster as, like, a backup plan. Were you prepared for either hero? I think we kind of got surprised that they actually swapped the hero, and we realized it can be a problem in future games, but at the point we was picking Monkey King, I was about to crush the Slardar in the mid, and then gonna steal a ball of it, but I mean, game still was playable, it was good, but we should to do perfectly our timings, we realized, and just dive in as much as possible, but with kind of FK, and they just get the items that just better than our heroes, like, it was hard to deal with it. Fair enough. As a result, though, you still end up winning the series, which means that you get a rematch against Gaming Gladiators, which was one of the two teams to 2-0 you at the beginning. What's revenge looking like? What are you going to do better? What are you going to do better than, I don't know, 5, 6, 7 days ago? Compared to the first day, we probably will play Dota like a humans. It's probably the first type that we're going to do. And second, I'm only just going to get the fun, and the main point of us, it's good communication, and I was working on it for half of year, for all this year, for this tournament. So we'll just try to show our best Dota. Well, I appreciate the communication with you, Maureen. Congratulations on moving forward in this upper bracket, and we'll send it back to the studio.